Tak ešte raz pekné popoludne. Vítajte všetci, ktorí nás sledujete aj cez streaming. Všetci sme veľmi emočne naladení, pretože aj keď sme nemohli otvoriť toto stretnutie takéto, ako sme chceli, z dôvodov bezpečnosti, ale vieme, že mnohí z vás nás sledujete nielen tu v divadle, ale aj cez streaming. Ja ďakujem županovi, pánovi Viskupičovi, ktorý nás tu hostí, a bolo to určite veľmi náročné zorganizovať z Talianska až tu na Slovensko. Sme všetci tu prítomní, mladí, aj spoločnosti občianske, univerzity, novinári, ale aj pracovníci z súdnictva, aj mešťania Trnavy, a my sme tu prišli, aby sme si spomínali. Aj chcel by som aj spoločnosť, prosím vás, keby ste vypli telefóny, aj fakultu, ktorý zastupuje fakultu sociológie a kriminality v Miláne. Je tu prítomný, sú tu aj NG Global Witness, ktorí prišli zo zahraničia, ale aj je s nami aj medzinárodný and coalition. Sme veľmi z rôznych častí Európy, pretože Jan a Martina boli zavraždení, pretože verili v pravdu tu na Slovensku, ktorá je súčasťou Európy, a sme tu z lásky a k legálnosti, a ich veríme v spravodlivosť a pravdu, a chceme a ďakujeme, že je tu aj prokurátor, ktorý je národný prokurátor proti mafii, proti mafiu a terorizmu, Federico Caffero, ako ďakujeme aj Don Luigi Ciottimu, ktorý je prezident Združenia Libera Controlle Mafie, a ďakujeme aj ďalším hostom, ktorí sú súčasťou tohto stretnutia. Ďakujem prezidentu alebo županovi Trnavského okraja, ale takisto prezentantov veľvyslance. Tu, ako sme všetci tu spoločne, sme sa zišli okolo familie, rodín Kuciakov, Márie, Jozefa Kuciakovcov, Zlata Kušnírova. Chceli sme vám povedať, že sme tu s vami, nie ste sami. Ďakujem za vašu veľkú neobvyklú silu. Ste našim príkladom pre nás. Ste príkladom Jana a Martiny, ktorí nás sprevádzajú a sprevádzate nás v tejto pravde, na ceste pravdy. Tá konferencia chce hovoriť o reálnosti, o nebezpečenstve medzi mafiou, rangetov a alko aj komplicov, ktorých si našli v politických štruktúrach, ako aj na úrovni Európskej únie. A Martina, Jan, oni vlastne písali, hovorili o týchto špinavých obchodoch Ndrangety. Bol to úžasný reportér Jan a úžasná archeologička Martina, ktorí boli... Obidvaja teda poznali seba jeden navzájom. Martina poznala Jana a bola jeho vlastným takým si spoločníkom. A stali sa vlastne obeťami Kočmerina Kočnera, mafiána teda na Slovensku, ktorý už v podstate od roku 2003 pôsobil. A predtým, ako by som dodala slovo reprezentantom týchto dvoch rodín, chcela by som poďakovať Palicejtovi Petrovi Juhasovi, ktorý vlastne sledoval aj túto skupinu vyšetrovateľov proti Marianovi Kočnerovi, a ja dúfam, že je tu aj tento policaj, i pán Juhas. Ak je tu, by som ho poprosila, keby vyšiel na pódium, ak je prítomný. Chceli by sme ho pozdraviť.
Povie mi niekto, či prišiel? Možno tu. Áno, je tu. Vítajte, Kaspian Peteriuhas. On je tá nová polícia, tvár novej polície, ktorá zistila, odhalila korupciu, za Marianom Kočnerom, ktorá stála. A ja by som poprosila, aby tu zostal, ak chcete aj vy pozdraviť rodičia, lebo všetci mu chceme poďakovať za to, čo urobil, za jeho odvahu, bez toho, aby sa zastavil proti niečomu, aby hľadal pravdu. Chceme mu poďakovať za našu celú spoločnosť. Ďakujeme. Ďakujem, pán Juhas. Ďakujem. A my dúfame, veríme, že jeho metóda, investigatívna metóda, bude môcť priniesť ovocie, bude musieť byť našou podporou do budúcnosti, do ďalších rokov. A môžem povedať, že pomohol nám veľkou rýchlosťou naštartovať toto šetrenie. A veríme, že dosiahneme nové misie aj v tejto práci, pretože nás skutočne to chcelo veľmi veľkú odvahu, aby odhalil Mariana Kočnera, jeho komplicov a jeho korupciu. A toto dlžíme Jánovi a Martine, ktorí odhalovali tento obrovskú nelegálnosť na Slovensku. Ďakujem vám i celému tímu a ja veríme vám. Chcela som povedať, teda ešte raz ďakujeme vám aj vášmu tímu a veríme, že vaša metóda prinesie ovocia aj v ďalších rokoch vo vašej práci a budete môcť zistiť ešte ďalšie zodpovednosti, odhaliť. Tak tento cestou vám veľmi ďakujeme a ak by ste chceli aj sám pozdraviť rodiny, pán Juhas, je tu príležitosť. Zostanete tu, nech sa páči. Ďakujem. Ja by som ešte chcela odovzdať slovo. Nech sa páči. Pánovi Jozefovi aj Márii Kuciakovcom. Nech sa páči. Aj pani Zlata. Prosím, nech sa páči. Poďakovať pani Grazia Mazzola aj panu prokurátore, že prišli, aby nás oboznámili, čo to vlastne tá mafia je. Lebo zatiaľ je to všetko tak, že áno, našli sa vrahovia našich cerali, vyplavovalo na povrch strašne veľa vecí a bude dlho trvať, kým sa toto prešetrí. A práve pri tom nerozumiem, prečo práve v tejto dobe rozpustili tento tým Kucia, ktorý ozaj vykonal svoju prácu svedomitá. Ešte raz vás všetkých vítam a ďakujem. Zlata. Prego. Ja by som taktiež sa pripojila k Jožkovým slovám. A obzvlášť by som chcela podoďkovať panu doktorovi Hlasovi, lebo veľmi dobre vieme, že veľmi, veľmi veľa raz to nemal ľahké. Takže o to viac ho stalo úsilia jeho aj jeho kolegov, ktorí veľmi veľa
urobili pre nás doslova zázrak, lebo v ten moment, keď sa táto vražda stala, ani sme nedúfali, že sa vôbec niečo tu na našom mafiánskom, skorumpovanom Slovensku vyrieši. A ozaj, on si zaslúži úctu, česť a z úprimného srdca veľká vďaka aj za Martinu, aj za Janka. Ďakujem pekne. Grazie. Ďakujem. Ďakujem veľmi. Ďakujem, skutočne veľmi pekne ďakujem rodinným príslušníkom, rodiny Kuciakovcov a pani Kušnírovej. A teraz odovzdáme slovo pánovi županovi Jozefovi Vyskupičovi. Vážené excelencie, vážená pani poslankyňa Európskeho parlamentu, vážený pán prokurátor Piero de Raho a ďalší zahraniční hostia, vážené a milé rodiny Jána a Martiny, vážené dámy a páni. Na začiatok by som chcel poďakovať všetkým tým, ktorí prišli s ideou, aby sme sa tu dnes mohli stretnúť. S ideou, ktorá nie je veľmi stará a som rád, že sa nám podarilo tu sa stretnúť a chcel by som poďakovať aj všetkým vám, ktorí dnes našli cestu, aby sme sa pod témou boja proti všetkým mafiám na Slovensku a v Európe mohli dnes stretnúť. Myslím si, že tak ako uplynulú sobotu som mal čest po druhýkrát odovzdávať cenu slobody Antona Srholca, je dôležitý a veľmi dôležitý aj tento deň pre našu minulosť, pre našu prítomnosť a myslím si aj budúcnosť. Naša cena slobody nesie meno disidenta, bojovníka za slobodu a sociálnu spravodlivosť a je udeľovaná Trnavským krajom za mimoriadny prínos k ochrane ľudských práv, k upevneniu demokracie a právneho štátu a za prejavy občianskej statočnosti. Pri tejto príležitosti som hovoril a vyslovil myšlienku, že dejiny nepíšu vždy iba víťazi, dejiny píšu aj obete. Ale aj tí, čo zviditeľňujú silu slabých a odhaľujú tú povestnú slabosť mocných. Spomínam to preto, že laureátmi minuloročnej ceny sa stali Ján a Martina, na počesť ktorých sme sa aj dnes stretli. Som presvedčený, že vytesňovanie pamäti a ľahostajnosť voči minulosti totižto prináša len prázdne sľuby pre prítomnosť. Preto som vyšiel v ústretí iniciatíve pozostalých a ich právnych zástupcov a Trnavský samosprávny kraj pomohol spolu zorganizovať túto konferenciu. Chcem vás uistiť, že sme urobili za krátky čas všetko, aby sa dnešný aj zajtrajší deň stretol s úspechom a aby heslo boja proti všetkým mafiám sa hlboko zapísal do siločiar v našej spoločnosti. Aj v kontexte oslav blížiaceho sa 30. výročia novembra 89 si dovolím povedať, že zápas o pravdu, slobodu a demokraciu sme ešte definitívne nevyhrali. Samozrejme, naša spoločnosť sa od dnešnej revolúcie posunula mílovými krokmi vpred, ale aj vďaka tomu, že novinárstvo sa stalo slobodným povolaním. Odvážni novinári a novinárky vytrvalo bojujú proti cynizmu mocných, založeného na presvedčení o beztrestnosti, ktoré stoja v konečnom dôsledku za mnohými tragédiami a zločinmi minulosti i dneška. Napriek tomu, že pomenúvanie pravdy a pripomínanie nespravodlivosti môže byť stále nebezpečné, novinári upozorňujú na prešľapy centrálnej moci a moci a tým tlačia na zmenu spoločenskej klímy. Najprv stáli v popredí samotných novembrových udalostí a neskôr v 90. rokoch sa postavili mečiarovským praktikám a priamému vybavovaniu sú účtov. Dnes takmer na dennej báze zverejňujú náznaky prepojenia štátu a organizovaného zločinu získané poctivou investigatívnou prácou.
vykresľujú tak obraz krajiny, kde sa pošliapávajú základné princípy právneho štátu, kde vládne klientelizmus a korupcia, kde sú súkromné záujmy nadradené nad spoločenské dobro a verejný záujem. Tieto javy sú ohrozením a devastovaním samotných morálnych základov spoločnosti. V tejto súvislosti mi je cťou, že naše pozvanie prijali vzácny hostia z Talianska, krajiny, ktorá je príkladom ochrany nezávislosti médií a úspešného boja proti mafiám aj vďaka aktívnemu zapojeniu občianskej a žurnalistickej spoločnosti. Želám si, aby talianska cesta k očiste, hoci dlhá, kľukatá a neraz veľmi zložitá, bola pre nás inšpiráciou. Vaše excelencie, dámy a páni, dovolte mi privítať vás v našom župnom divadle Jána Palárika na pôde Trnavského kraja a týmto zároveň otvoriť aj dvojdňovú konferenciu o boji proti všetkým mafiám. Je na nás všetkých, aby sme nepolavili z nárokov na slušnejšiu, morálnejšiu a zodpovednejšiu politiku a tým pádom aj spoločnosť ako takú. Chcem sa poďakovať rodinám, že prišli s touto iniciatívou a chcem sa poďakovať vám, páni a dámy, že ste pozvanie prijali a že dnes sa môžeme tu v Trnave rozprávať o tom, akým spôsobom sa dá bojovať a akým spôsobom sa dá boj aj vyhrať. Veľmi pekne ďakujem. Grazie. La parola al nostro ambasciatore. Ďakujem a teraz odovzdáme slovo nášmu talianskému veľvyslancovi na Slovensku, pánu jeho excelencie, pán Gabriele Meucci. Ďakujeme vám za váš veľký záväzok. Sme skutočne spravili maximum. Grazie. Ďakujem veľmi pekne za pánovi županovi, že ma pozval na toto veľmi dôležité podujatie, kde ide o veľké svedectvo. Ďakujem rodinám Kuciakovcov a pani Kušnírovcov. A dajte, dovolte mi zaželať vám úspešnú prácu a pripomenúť, že len pred tromi dňami sme oslávili 30 rokov pádu Berlínskeho múru, čiže pádu režimu, ktorý vlastne to bolo spôsobené ľuďmi, čo sa nechceli už podriadovať moci a nechceli pochovať ich individuálne želania, individuálne nádeje. Teraz v Taliansku máme skúsenosti s mafiou a nie sú veľmi odlišné od tej, ktorá v iných krajinách. Uvedomenia si toho, že sme kontrolovaní, sledovaní v určitom systéme, to je veľmi podobné ako byť v mafiánskej spoločnosti. A pri tomto 30. výročí dovolte mi, aby som poukázal na dôležité pojmy, ako je občianska spoločnosť, právny štát, demokracia. Tieto jednotlivé pojmy nemôžeme oddeliť od seba a musíme stále mať spolu, musí spolu držať tento balík hodnot, aby sme mali stále konštantný záväzok, aby sme nikdy nezabudli vyvíjať energiu. Som veľmi šťastný, že Národný protokurátor proti mafii prijal pozvanie a že pán Župan ho pozval sem, aby podal svoje svedectvo o tom, ako my v Taliansku dávame k dispozícii inštitucionálne nástroje, ako my hovoríme o týchto synergii rôznych strojov. Ale čo by sme len mohli spraviť s tými všetkými zdrojmi? To treba zamyslieť, aby sme spoločne bojovali proti mafii. Ale je to dôležitý záväzok, lebo slúži, aby tieto hodnoty demokracie spolu existovali, hodnoty právneho štátu. Čiže bez týchto hodnot, keby niekto sám začal bojovať, by to nefungovalo. Čiže želám vám úspešnú prácu počas týchto dvoch dní, ktoré budú určite veľmi zaujímavé, intenzívny program. Ešte
Ďakujem pani novinárke z Raju, pani Macole, ktorá skutočne vyvinula veľké úsilie, aby zorganizovala toto stretnutie. Znovu to bolo a ešte raz by som poďakoval, veľmi pekne poďakoval rodičom Jana a Martiny. Ďakujem. Takže budeme pokračovať v našom programe. Poprosím pána advokáta Daniela Lipšica, ktorý je tu v sále. A teraz budeme, ak to ešte nie je, by sme pokračovali s pánom advokátom Romanom Kvásnicom, ktorý je advokátom spoločnosti Kušnírova, ktorý zastupuje aj ako som povedala, rodinu Kušnírovi a ktorý sledoval celé vyšetrovanie týchto vraždy spoločne aj s pánom Danielom Lipšicom, ktorý je advokátom Kuciakovcich. Poprosím vás, pán advokát, poďte ku mne. Prepačte, ale my sme to organizovali naozaj so srdcom a my tiež máme svoje limity, svoje obmedzenia, ale my chceme dobro pre všetkých počas týchto dvoch dní, takže ja budem tuto stáť. Nech sa páči, pán veľvyslanec, súhlasíte? Nie, OK. Vážená rodina Kušnírova, vážená rodina Kuciaková, vážený pán prokurátor De Raho, vaše excelencie, dámy a páni. Vieme, že 21. február 2018, deň vraždy dvoch nevinných mladých ľudí vo Veľkej Mači, zmenil životy všetkých blízkych Martinky Kušnírovej a Jana Kuciaka a hlavne životy ich rodičov. Namiesto radosti z každodenných okamihov s ich deťmi prišli dni veľké nepredstaviteľnej bolesti, dni beznádeje, inokedy dni lútosti, dni súcitu, dni hnevu, ale aj dni posmeškov a slovných útokov. Vážená rodina Kušnírová a vážená rodina Kuciaková, stratou vašich blízkych, vašou bolesťou ste začali platiť účet predovšetkým za všetkých tých, ktorí ako politici, policajti, prokurátori či sudcovia umožnili niektorým osobám vytvoriť si predstavu o vlastne nepostihnutelnosti a o tom, že ich mocenské a ekonomické záujmy stoja nad ľudským životom, vašou bolesťou, nad stratou vašich detí platíte aj ale za nás všetkých. Účet za našu ľahostajnosť, niekedy neochotu pripustiť si, že stav našej spoločnosti je naozaj zlý až kritický. Žiadne slova súcitu ani akékoľvek iné slova nemôžu nahradiť rodičovi život jeho dieťaťa chvíle, keď sa teší z jeho prítomnosti alebo z jeho vysnívanej budúcnosti, chvíle, keď niekedy snívajú rodičia sny za svoje deti a spolu so svojimi deťmi. Dnes a zajtra sme sa tu všetci zišli preto, aby sme opäť stáli pri vás, aby sme vám povedali, že deň smrti vašich deti zmenila aj naše životy. Dovolte, dámy a páni, aby som sa teraz zastavil pri vyšetrovaní, ktoré umožnilo postaviť vykonávateľov, sprostredkovateľov a objednávateľa vraždy pred súd. Pokúsim sa opísať priebeh udalostí tak, ako som ho vnímal od začiatku zastupovania mamičky zavraždenej Martinky Kušnírovej. Východisková situácia určite nebola priaznivá, pretože stav orgánov činných v trestnom konaní podľa môjho názoru už viac rokov nie je dobrý. Bolo zároveň pravdepodobné, že pokiaľ by za vraždou mladého novinára a jeho nastávajúcej manželky mohol stať niekto, o kom písal v niektorom zo svojich kritických článkov, vyšetrovanie by sa nevyhnutne muselo dotknúť osôb s presahom na slovenské politické a mocenské špičky.
Zavraždený mladý novinár sa totiž vo svojich článkoch venoval podozreniam o prepojení policajtov, prokurátorov a politikov na organizovaný zločin, a to aj na taliansky. Bezprostredne po vražde začali byť medzi novinárov a verejnosť intenzívne púšťané dezinformácie, že smrť mladých ľudí by mala súvisieť s prácou Martinky ako archeologičky. Dokonca začali byť čierené dezinformácie, že môže ísť o akúsi majdanizáciu Slovenska. Veľmi dôveryhodným sa vtedy ukazoval smer vo vyšetrovaní, podľa ktorého mali za smrťou dvoch mladých ľudí stať zahraniční podnikatelia pôsobiaci na východe Slovenska. S týmto všetkým bolo potrebné sa vo vyšetrovaní vysporiadať a dovolím si tvrdiť, že vyšetrovateľ sa s tým aj vysporiadal. Pri hodnotení vyšetrovania považujem predovšetkým za potrebné konštatovať, že dôkazy zabezpečené vo vyšetrovaní bez akýchkoľvek pochybností odôvodňujú postavenie dnes už obžalovaných pred spravodlivý súd. Myslím si, že vyšetrovanie, ktoré môžeme doteraz považovať za zákonné a úspešné, bolo možné ukončiť podaním obžaloby predovšetkým z nasledujúcich dôvodov. Vyšetrovanie vykonal mladý, vzťahmi nezaťažený vyšetrovateľ a jeho kolegovia, policajti a policajtky, ktorí spolu postupne vytvorili vzájomne preverený tím, ktorý mal skutočný záujem vec riadne vyšetriť, zabezpečiť postavenie páchateľov pred súd, no zároveň, a to je podstatné, aj preukázať podmienky a príčiny, ktoré vytvorili možnosti pre spáchanie trestnej činnosti. Mimoriadne podstatná bola mravčia práca operatívnych pracovníkov polície, ktorí okrem iných činností analýzou stoviek hodín kamerových záznamov zaistených v prvých dňoch po vražde zistili pohyb páchateľov vo Veľkej Mači, ako aj stotožnenie motorového vozidla použitého páchateľmi na dovoz a odvoz z Veľkej Mače. Ďalej, mimoriadne podstatná bola práca analytikov z Národnej kriminálnej agentúry a z odboru počítačovej kriminality Úradu kriminálnej polície Policajného zboru, ktorí analyzovali okrem iných dát aj obrovské množstva dát o uskutočnenej telekomunikačnej prevádzke v takom rozsahu a takým spôsobom, aký nemá podľa môjho názoru zatiaľ obdobu v slovenskej kriminalistike, čím dokázali stotožniť použité komunikačné prostriedky páchateľov a svojou odbornou činnosťou zaistiť takto všetkú uskutočnenú relevantnú komunikáciu páchateľov. Podstatná bola práca znalcov z kriminalisticko-expertízneho ústavu policajného zboru, ktorý preskúmal niekoľko stoviek zaistených stôp, z ktorých dokázali identifikovať stopy, o ktorých podľa mňa boli samotní páchatelia presvedčení, že ich žiadnym spôsobom nemôžu spojiť s miestom činu. Podstatná bola práca všetkých vyšetrovateľov vyšetrovacieho tímu, ktorí určite vykonávali a vykonali stovky výsluchov, vyhotovili stovky rôznych podnetov a žiadostí, desiatky domových prehliadok a iných prehliadok a obhliadok, nakoniec spoločne pospájali reťaz dôkazov, na základe ktorých bolo možné obviniť všetkých priamých účastníkov vraždy. Na základe synchronizácie všetkých týchto činností jednotlivých policajtov, ktorí strávili asi tisíce hodín hľadaním odpovedí a zdá sa mi, že aj vďaka ich mimoriadnemu úsiliu a veľkému pocitu zodpovednosti voči slovenskej občianskej spoločnosti, nakoniec vyšetrovací tím zodpovedal všetky potrebné otázky k postaveniu obvinených pred súd. Ako zásadná sa pre výsledok vyšetrovania ukázala odborná spolupráca Europolu, ktorý poskytol svoje odborné pracoviská a zároveň táto spolupráca vytvorila určité riziko pre tých, ktorí by chceli vstupovať do vyšetrovania alebo ho dokonca mariť. Za potrebné považujem vyzdvihnúť význam aktivít slovenskej občianskej spoločnosti, pejoratívne nazývanej niektorými politikmi ako ulica, ktorá bezprostredne po vražde ukázala svoju silu a túžbu po právnom štáte. Pre vyšetrovanie bolo podstatné, že slovenská verejnosť mala po celý čas vyšetrovania prístup ku informáciám,
ktoré odhaľovali a preukazovali vzťahy niektorých obvinených na policajtov, prokurátorov, sudcov a politikov, pretože iba tak bolo podľa môjho názoru možné predísť prípadnému vydieraniu týchto osôb za účelom ovplyvňovania vyšetrovania alebo dokonca jeho zmarenia. Dovolujem si tvrdiť, že napriek všetkým vymenovaným pozitívam ukončené vyšetrovanie nie je obrazom stavu fungovania slovenských orgánov činných v trestnom konaní, ale je signálom, že v policajnom zbore sú profesionálne a morálne zdatní policajti pripravení presadzovať spravodlivosť a zásady právneho štátu. To je dobré a povzbudzujúce zistenie. Nedá sa nekonštatovať, že rozpustenie vyšetrovacieho tímu bolo predčasné, neprofesionálne a podozrivé, pretože trestná vec ešte nie je ukončená a členovia tímu mohli kontinuálne prejsť na vyšetrovanie podozrení z trestnej činnosti policajtov, prokurátorov, sudcov a politikov, ktoré vyplynuli z vyšetrovania dvojnásobnej vraždy vo Veľkej Mači. Ukončené vyšetrovanie okrem toho, že umožnilo postaviť páchateľov pred súd, vystavilo zároveň nekompromisnú hodnotiacu správu o stave našej spoločnosti a predovšetkým o prepojení organizovaného zločinu na štátnu moc. Vyšetrovanie nám ukázalo všetko, čo sme si tak úplne až do 21. februára roku 2018 nepripúšťali. Za uplynulých skoro 22 mesiacov vieme, že peniaze, moc, egoizmus, agresivita v presadzovaní záujmov, politická samoľúbosť postupne vytvorili na Slovensku konzistentnú silu, ktorá začala deliť občanov na rôzne kategórie. Na tých, ktorí si za tichého prizerania sa štátnych orgánov, dokonca niekedy aj za ich aktívnej pomoci z nelegálnych zdrojov, uspokojujú svoje predstavy o ekonomickom blahobyte a na tých ostatných, na úkor ktorých sa toto nezákonné obohacovanie deje. Práve smrť vašich detí, vážená rodina Kušnírová, vážená rodina Kuciaková, nám všetkým ukázala, v akom strašnom rozklade je stav našej spoločnosti a že tento rozklad je ešte o mnoho hlbší, ako sme si vedeli predstaviť. Určite sme si nevedeli predstaviť, že obeť trestného činu by mohla byť pred vraždou sledovaná bývalými príslušníkmi Slovenskej spravodajskej služby, že o nej budú zabezpečované informácie z policajných databáz pravdepodobne najvyššími predstaviteľmi policajného zboru. Nevedeli sme si predstaviť, že osoba obvinená z objednania si vraždy Jána Kuciaka mala predchádzajúce nadštandardné a korupčné vzťahy s generálnym prokurátorom Slovenskej republiky, respektíve, že mala nadštandardné vzťahy s námestníkom generálneho prokurátora Slovenskej republiky. Nevedeli sme si predstaviť, že voľba generálneho prokurátora v parlamente Slovenskej republiky by mohla byť predmetom korupcie, alebo že v kancelárii generálneho prokurátora môže organizovaný zločin inštalovať nahrávacie zariadenie za pomoci práve generálneho prokurátora. Ak by nám niekto v minulosti povedal, že rozhodovanie najvyššieho súdu Slovenskej republiky o návrhu generálneho prokurátora Slovenskej republiky na rozpustenie politickej strany slovenských fašistov mohlo byť ovplyvňované kriminálnymi živlami, neverili by sme mu. Dnes neveríme dôvodom, ktoré odzneli od sudcov, ktorí tento návrh generálneho prokurátora zamietli o tom, že to tak nebolo. Strašné zistenie, že prepojenia jedného z obvinených na políciu, prokuratúru, súdy a politikov boli udržiavané napriek tomu, že boli viackrát zverejnené informácie zakladajúce vážne podozrenia z páchania majetkovej trestnej činnosti touto osobou a boli zverejnené aj jej sklony k agresívnemu správaniu. Išlo dokonca o osobu, ktorá bola políciou považovaná za súčasť slovenského podsvetia. Systém, ktorý na Slovensku táto negatívna spoločenská sila postupne vytvorila, mimoriadne tvrdo zasiahol nielen prácu polície, prokuratúry, ale aj výkon súdnej moci. Javí sa, že na Slovensku vznikla privilegovaná skupina ľudí,
pri ktorých je právny postih v prípade ich protiprávneho konania iba otázkou náhody. S úžasom častokrát pozorujeme vyjadrenia a hodnotiace úsudky niektorých politikov, niektorých príslušníkov polície, prokuratúry, sudcov, pretože častokrát akoby už nevedeli, čo je spravodlivé, čo je nespravodlivé, akoby nevedeli, čo je dobré, čo je zlé, čo je čierne a čo je biele. Zistenia sú strašné a všetci sa bojíme, či je stav, v akom sa nachádza naša spoločnosť, vôbec možné zmeniť. Veď koľkokrát sme sa už my občania nadchýnali a očakávali sme pozitívne zmeny. Všetci ale cítime, že teraz je to iné, pretože takáto situácia tu ešte nebola. Myslím si, že napriek našim obavám sa teraz musíme pokúsiť zmeniť aj veci, ktoré sa zdajú nezmeniteľné. Asi ešte neexistoval nikdy taký široký spoločenský konsenzus o potrebe zmeniť slovenskú spoločnosť, zmeniť prácu polície, prokuratúry a súdov. Tento konsenzus existuje naprieč takmer celou spoločnosťou. Šancu na zmenu, ktorú teraz máme, nám dala smrť dvoch mladých ľudí. Využitie tejto šance môže byť pokračovaním ich života. Bude to využitie šance pre nás, pre naše deti. Nikdy ale prosím nesmieme zabudnúť, že za túto šancu pre nás všetkých platíte vy, rodina Kušnírová, rodina Kuciakova svojou bolesťou. Napriek hnevu, ktorý môžeme pociťovať po informáciách o rozklade nášho štátu, napriek ľútosti, ktorú môžeme cítiť vždy pri pomyslení na dva zmarené mladé ľudské životy, napriek našej túžbe, aby sa to tu zmenilo už najneskôr od zajtra na dokonalý právny štát, musíme si pripustiť, že budovanie spravodlivého právneho štátu bude dlhý a nikdy sa nekončiaci boj. Myslím si, že boj za spravodlivosť bolí a vždy bude najskôr bolieť tých, ktorí ju presadzujú, až potom tých, proti ktorým má smerovať. S tým by sme mali všetci počítať a možno začať zmenou od seba. Dnes tu sedí medzi nami dosť ľudí, ktorí svojimi doterajšími postojmi ukázali ľudskú, profesijnú a občiansku odvahu, zároveň slušnosť, oddanosť spravodlivosti, to všetko v situáciách, kedy ich nikto nevidel, keď o tom nikto nevedel, keď sa o tom nikto nikdy nedozvedel. Sú to novinári, sú to právnici, sú to prokurátori, kňazi, občania. Pýtam sa, prečo to urobili. Dovolte zároveň, aby som ponúkal odpoveď. Nazvem to, že si plnili povinnosť posledného. Poslední sme totiž vždy, keď v rôznych životných situáciách riešime dilemu, či urobíme rozhodnutie a budeme konať v prospech pravdy, humanizmu, demokracie, spravodlivosti, v prospech právneho štátu, eventuálne v prospech občianskej spoločnosti, alebo či uprednostníme náš strach o vlastnú existenciu, niekedy pohodlnosť, inokedy naše osobné záujmy, alebo iba neochotu čeliť pre pravdu konfliktom. Pokiaľ chceme zmenu, musíme sa naučiť plniť povinnosti posledného a viesť každý deň boj o demokratický právny štát. Teraz je zároveň čas, keď občania Slovenska musia povedať policajtom, prokurátorom, sudcom, politikom, celému štátnemu aparátu, máme právo na právny štát, je to naše základné ľudské právo, ktoré si nenecháme vziať. Bude nevyhnutné, aby politici a všetky tieto štátne orgány požiadali našich občanov o dôveru v očistné procesy, či na polícii, prokuratúre alebo na súdoch. Výsledky vyšetrovania nám postupne ukázali, že slovenské štátne orgány, predovšetkým policajný zbor a Slovenská informačná služba, nedokázali odhaliť a rozložiť páchanie rozsiahlej závažnej organizovanej trestnej činnosti,
ktorá sa formovala po dobu viacerých rokov, a to napriek tomu, že i na verejnosť postupne presakovali informácie o existencii takejto trestnej činnosti a nechali ju prerásť až do podoby, ktorá začala ohrozovať a následne rozkladať ústavné zriadenie Slovenskej republiky. Dovolím si zároveň tvrdiť, že absolútna deštrukcia právneho štátu začína v okamihu, keď sa štátne orgány a politici sami dopúšťajú bez akýchkoľvek právnych alebo personálnych konsekvencií porušenia právnych noriem alebo etických a morálnych pokleskov. Následkom totiž to obvykle býva stav, že občania nemajú úctu k vlastnému štátu a sú neochotní dobrovoľne rešpektovať právny poriadok. Podľa môjho názoru je spoločensky ešte nebezpečnejšie, keď za porušenie svojich povinností stíhať páchateľov trestnej činnosti nie sú potrestaní policajti, prokurátori alebo sudcovia, ako nepotrestanie tých osôb, ktoré takto trestnému stíhaniu s pomocou policajtov, prokurátorov alebo sudcov unikli. Myslím si, že pokiaľ vznikne na Slovensku politická vôľa budovať Slovensku republiku ako právny štát, bude nevyhnutné pre občanov Slovenskej republiky opäť jasne politicky zadefinovať, že Slovenská republika sa musí stať právnym štátom a že jej predstavitelia sa zasadia o to, aby štátne orgány Slovenskej republiky postupovali v budúcnosti už iba spôsobom, ktorý ustanovuje právny poriadok Slovenskej republiky. Pri policajnom zbore, podľa môjho názoru, musí byť minimálne vykonaná odborná analýza poslednej reorganizácie činnosti policajného zboru s dôrazom na zistenie efektívnosti, objektívnosti, odbornosti a s dôrazom na vyhodnotenie prípadných dopadov na budúcnosť mnohých odborne a charakterovo zdatných príslušníkov policajného zboru, ktorí sa mohli stať personálne nepohodlnými. Predmetom skúmania trestnoprávnej zodpovednosti sa musia stať podozrenia minimálne v niektorých mediálne známych kauzách, že postupy orgánov činných v trestnom konaní boli úmyselným marením spravodlivosti s cieľom umožniť páchateľom trestnej činnosti vyhnúť sa trestnému stíhaniu. Ďalej predmetom skúmania trestnoprávnej zodpovednosti sa musia stať všetky podozrenia z trestnej činnosti policajtov, prokurátorov, sudcov a politikov, ktoré vyplynuli z práve ukončeného vyšetrovania dvojnásobnej vraždy. Pri Slovenskej prokuratúre som toho názoru, že by mali byť vyzvaní prokurátori Slovenskej republiky a ich samospráva, aby predložili občanom Slovenskej republiky návrhy legislatívnych zmien, na základe ktorých bude možné prebudovanie prokuratúry na moderný európsky štátny orgán s vnútornými a vonkajšími kontrolnými mechanizmami a s vnútornými nezávislými vyšetrovacími orgánmi pre vyšetrovanie trestnej činnosti prokuratúry. Z hľadiska historickej súvislosti a podobnosti právnych úprav s Českou republikou by malo byť bezodkladne zabezpečené informovanie sa o súčasnom stave právnej úpravy zriadenia, riadenia a činnosti štátneho zastupiteľstva v Českej republike s dôrazom na zistenie skúseností z činnosti štátnych zástupcov od ich samosprávy. Sudcovia Slovenskej republiky a ich samospráva by mali byť neodkladne vyzvaní, aby predložili občanom Slovenskej republiky návrhy legislatívnych zmien, na základe ktorých bude minimálne možné predchádzať podozrivým neoprávneným majetkovým prírastkom niektorých sudcov. Zároveň by mali sami sudcovia navrhnúť existenciu adekvátneho verejnosti prístupného informačného systému o ich vzťahoch na právnych zástupcov alebo účastníkov konaní pred súdmi. Minimálne toto sa mi zdá v tomto okamihu adekvátny prístup ku informáciám, o ktorých sme sa dozvedeli. Dámy a páni, záverom. Sme povinní jasne a zrozumiteľne pre nenaplnené životy Martinky a Janka odmietnúť všetkých, ktorí nedokážu riadne spravovať náš štát. Musíme odmietnúť všetkých, ktorí sa nás pokúšajú presvedčiť, že demokracia je prežitok,
Všetkých, ktorí prekrúcaním histórie zároveň spochybňujú hodnotu ľudského života. Musíme odmietnúť všetkých, ktorí sa nás snažia presvedčiť, že naše členstvo v spoločnosti vyspelých európskych národov je zbytočné. My Slováci chceme patriť do skupiny národov, ktoré považujú ľudský život za najvyššiu hodnotu, do skupiny národov, ktoré si dokázali vytvoriť fungujúci spoločenský poriadok, ktorý je schopný vyvodzovať právne dôsledky za porušenie zákona kohokoľvek, bez ohľadu na jeho majetok, spoločenské, prípadne politické postavenie. Je vysoko pravdepodobné, že pri náprave zisteného stavu našej spoločnosti budeme potrebovať odbornú pomoc našich partnerov z Európskej únie a veríme, že ju u nich nájdeme. Je podstatné, aby Európa a jej občania vedeli, že Slovensko to nie je Marian Kočner. Slovensko to nie je Dobroslav Trnka, to nie sú skorumpovaní policajti, prokurátori a sudcovia, ale že sú to predovšetkým jeho občania, ktorí túžia mať funkčný právny štát, patriť do skupiny vyspelých európskych národov, sú ochotní za toto všetko tvrdo bojovať a ktorí cítia stratu Martinky a Janka ako stratu svojich detí. Ďakujem. Grazie davvero. Sono parole importanti e anche gravi. Sú to veľmi dôležité slova, ktoré sme počuli od pána advokáta a vďaka týmto slovám sa zamyslíme. A teraz tu máme pána advokáta Daniela Lipšica, keď chcete. Môžete, nech sa páči, vidíte sem na javisko, nech sa páči. Za privítanie, vážený pán župan, pani Kušnírová, pani Kuciaková, pán Kuciak, milí kolegovia z Talianska. Keď som uvažoval, čím začnem, keďže tu máme veľa kolegov z Talianska, tak ma napadol jeden príbeh. Ja som ten príbeh povedal v roku 2010, keď na Slovensku bola neúspešná, škandalózna voľba generálneho prokurátora, kde o takmer o jeden hlas vtedy neprešiel Dobroslav Trnka. A vtedy ma napadol ten príbeh, ktorý som čítal v knižke, ktorú formou rozhovoru urobil známy taliansky sudca Giovanni Falcone. Tá knižka sa volala Cosa Nostra, bola to pomerne útla knižka. Ako vieme, Giovanni Falcone bol v 90. rokoch zavraždený sicílskou mafiou. A v tejto knižke, urobenej v forme rozhovorov s novinárkou, spomínal na svoje príbehy. A jeden z tých príbehov sa udial v 80. rokoch, keď na Sicílii zatkli známeho sicílskeho mafiána, v úvodzovkách ctihodného muža, a Falconeho mladší kolega ho išiel vypočúvať do väznice. A keďže bol mladý, bol aj pomerne asertívny, možno drzý, a začal tým, že sa tohoto starého mafiána opýtal, nech mu najskôr povie, čo je to mafia. A tento mafián sa zamyslel, bol trochu urazený a hovorí, no pozrite, pán sudca, čo je to mafia. Predstavte si, že máte troch kandidátov na pozíciu generálneho prokurátora. Prvý z nich má podporu všetkých vládnych strán v parlamente. Druhý z nich je skvelý odborník v trestnom práve. A tretí z nich je absolútny kretén. A vyhrá ten tretí z nich. To je mafia. Tento príbeh Falcone spomenul z 80. rokov, ale v roku 2010 to bolo akoby cez kopírovací papier na Slovensku. A takto to fungovalo na Slovensku a z časti ešte funguje, kým sa pred niekoľkými rokmi nezačali dostávať niektorí zločinci biele goliere pod určitý tlak. Ten tlak nevznikol kvôli konštelácii vlády, ale vznikol kvôli konkrétnym prokurátorom, vyšetrovateľom, advokátom,
a novinárom. Viacerí z nich sú tu aj dnes medzi nami. Ten tlak vznikol aj kvôli práci Jána Kuciaka a Ján Kuciak na to doplatil tým najcennejším svojim vlastným životom. Keď ešte pred pár rokmi niekto spomenul, že slovenské mafiánsky štát, vzbudilo to veľkú vlnu polemiky a nevôle. Dnes všetci vieme, v akej krajine sme fungovali a ako, aké časti orgánov povolaných na ochranu práva boli ovplyvňované oligarchami, finančnými skupinami a bielými goliermi. Aké je z tejto situácie východisko? Ja si myslím, že práve profesie, ktoré som spomenul, ale samozrejme nie len tie, myslím tým právnické profesie a novinárske profesie, že to nie je len a nemôže byť len zamestnanie, ktoré vykonávajú. Dokonca si myslím, že to nemôže byť ani len povolanie, ale že to musí byť poslanie. Ja osobne som vyrastal v lekárskej rodine, som jediná čierna ovca rodiny a na svojich rodičoch som videl, že pre nich práca lekárov bola poslaním. Bola poslaním chrániť ľudský život. Keď som išiel na právo, tak som si myslel, že snáď aj právo môže mať niečo s medicínou spoločné, okrem súdneho lekárstva. A to je to, že by to malo byť tiež poslanie. Poslanie slúžiť spravodlivosti. A novinárska profesia rovnako by mala byť poslaním. Poslaním slúžiť pravde. A v tomto je Ján Kuciak vzorom pre nielen novinárov a iné profesie, pretože nepochybne svoju prácu nevnímal len ako zamestnanie, len ako povolanie, ale ako poslanie. Poslanie odhaľovať zlo s plným nasadením. Poslanie odhaľovať pravdu s plným nasadením. Aj keď sa zdá, že tieto profesie v dnešnej dobe môžu patriť k tým najnebezpečnejším. A keď hovorím o nebezpečenstve, chcem sa ešte pristaviť pri dvoch slovách, ktoré považujem za kľúčové. A to sú odvaha a strach. Samozrejme, aj strach je určitá prirodzená emócia, ktorú ale musíme mať pod kontrolou. Inak nás úplne ovládne. Pred možno 15 rokmi, keď sme ešte riešili prípady tých klasických zločineckých skupín a išlo o prípad Mikuláša Černáka, tak som dostal informáciu o niektorých hrozbách. A keď to prvýkrát počujete, čítate, nie je to nič príjemné. A vtedy mi moja veľmi vzácna kolegyňa, ktorá bola chvíľku aj štátnou tajomničkou na ministerstve spravodlivosti, doktorka Zlochová, poslala takú útlu knižku citátov Cicera. A jeden z tých citátov je podľa mňa presne sa vzťahujúci aj na danú situáciu. Ten citát znel asi takto, budem ho parafrázovať. Každý, kto sa bojí smrti, neurobí nič hodné živého človeka. Samozrejme, len blázni sa neboja smrti, ale ten citát znamená, alebo pre mňa v tom čase znamenal stále, znamená, že pokiaľ sa človek nechá ovládnuť tým strachom a nerieši nič iné, neurobí nič hodné živého človeka. Pokiaľ ho úplne tá emócia, prirodzená, ovládne a stratí kontrolu nad inými emóciami, tak vtedy skutočne ten strach akoby prevážil. Ján Kuciak mal svoj strach pod kontrolou. Napriek tomu, že keď sa mu vyhrážal Marian Kočner, podal trestné oznámenie. Nebral to na ľahkú váhu. Ale neodradilo ho to od jeho práce, neodradilo ho to od odvahy, ktorú mal. Známy britský historik Paul Johnson napísal veľmi peknú knižku Hrdinovia, Heroes. Sú tam príbehy ľudí
Od Alexandra Veľkého cez Napoleona až po Churchilla de Gaulle veľmi rôzni ľudia, veľmi rôznych charakterov. A Paul Johnson sa v závere zamýšľa, čo týchto ľudí spájalo. Boli takmer vo všetkom odlišní, ale čo bola kľúčová vlastnosť, pre ktorú boli pre svoj národ a pre svoju dobu takými dominantnými. A prichádza k záveru, že to bola odvaha. Ja som presvedčený, že Ján Kuciak a Martina Kušnírová mali odvahu. A ja som presvedčený, že aj v tom zmysle, ako o tom písal Paul Johnson, ale aj v iných zmysloch, boli hrdinovia. Z ich odkazu je jednoznačné, že musíme dokončiť prácu, ktorú aj oni začali. V rôznych oblastiach. Už o tom hovoril môj kolega v tej oblasti právnej. Vnímať to ako poslanie a mať odvahu. Takisto v oblasti novinárskej. A novinári to prejavujú. Novinári pátrajú ďalej. Ak sa niekto domnieval, že vraždou Jána a Martiny sa ostatní novinári zlaknú a prestanú písať o prepojení oligarchov a finančných skupín a bielých golierov na justíciu a politiku, tak sa veľmi mýlil. Ale samozrejme, že aj justícia musí veľa urobiť a nebudem z tohto miesta ja vyzývať iné zložky, ale poviem o zložke, ku ktorej v súčasnosti patrím, advokáci. Menej sa o nej píše, ale bez pričinenia mnohých advokátov by stav našej justície nebol taký žalostný. Musíme začať aj sami od seba a povedať si, že fenomén korupcie, ovplyvňovania súdov, orgánov činných v trestnom konaní je aj fenoménom, s ktorým sa doposiaľ advokácia odvážne a principiálne nevyrovnala. A dovolte mi ešte na záver dve poznámky. Jednu poznámku a jednu spomienku. Tá poznámka je, že považujem ľudí v justícii vrátane advokácie, ktorí sa spreneveria svojmu sľubu. Považujem týchto ľudí za horších ako predstaviteľov zločineckých skupín, ako predstaviteľov bielých golierov. Ja od zločincov a bielých golierov nič dobré neočakám. Ale od sudcov a prokurátorov a policajtov očakávam, že budú stáť na strane zákona. Zložili sľub a sú platení z peňazí daňových poplatníkov, ľudí tejto krajiny, aby stali na strane práva a spravodlivosti. Nie, aby prebehli na stranu mafie. A preto pre mňa dnes viacerí z tých, ktorí sú dnes medializovaní, prokurátori, sudcovia, bývalí funkcionári policajného zboru, sú horší ako tí mafiáni a tie biele goliere, ktorým oni umožnili páchať trestnú činnosť, ktorým oni umožnili cítiť sa, že stoja nad zákonom, ktorým oni umožnili myslieť si, že im aj vražda alebo objednávka ďalších vražd beztrestne prejde. A tá spomienka sa týka môjho prvého stretnutia s manželmi Kuciakovými. Bolo to deň potom, ako bola zverejnená vražda ich syna Martiny Kušnírovej. My sa stretli v útorok v Nitre, v panelákovom byte a keď som vyšiel von, bola zima, začal padať sneh a ja som si uvedomil, že Slovensko dnes, vtedy, ale obávam sa, že stále aj dnes, tvorí akoby dva svety. Dva svety. Jeden je svet nablískaných reflektorov, celebrít, Bentley, Rolex, jachty, vily,
korupcia, peniaze, drogy. A ten druhý svet je svet čestných ľudí, ktorí možno ťažko, ale vychovávajú svoje deti, dávajú im najlepšie, čo vedia, dávajú im princípy, zásady, vzdelanie. A ľuďom z tohto druhého sveta, manželom Kuciakovým a pani Kušnírovej, tým zavraždili ich deti. A zavraždili ich len preto, lebo chceli, aby Slovensko fungovalo ako slušná, spravodlivá krajina. A preto si myslím, že nielen nemôžeme zabudnúť na ich príbeh, na ich odhodlanie, na ich odvahu, na ich prácu, ale kvôli obete najväčšej, ktorú zaplatili, musíme sa snažiť zo všetkých síl, nebude to ľahké, aby sme ten cieľ, pre ktorý oni bojovali, naplnili. Aby Slovensko bolo postupne slušnejšou a spravodlivejšou krajinou. Ďakujem pekne. Grazie. Grazie all'avvocato Lipšik, che ci ha fatto riflettere. Nový advokátovi Lipšicovi, vďaka jeho slovám sme sa zamysleli nad tým, nad tými všetkými sudcami, advokátmi, ktorí sa venovali tejto dvojnásobnej vražde. Skutočne to boli veľké slova a teraz si vypočujeme príspevok pána národného prokurátora proti mafii a terorizmu, Federico Cafio de Rao, ktorý má skutočne dlhodobé skúsenosti, lebo prokurátorom v Reggio Calabrii, alebo aj pracoval v Neapoli, čiže je to expert na mafiu Ndrangheta, Camorru, a bude hovoriť o tom, že Ndrangheta sa zakorenila aj na Slovensku, čo je veľmi dôležité. A teraz teda by som rada sústredila vašu pozornosť k príspevku prokurátora, pána prokurátora, a potom budeme mať malú tlačovú konferenciu. Budete mať možnosť priamo klásť otázky pánovi prokurátorovi a potom prehovoriť don Luigi Ciotti. Nech sa páči, pán prokurátor. V prvom rade veľmi pekne ďakujem pani Márie Grazie Mazzola, že z jej iniciatívy vzniklo toto stretnutie. Bola to prvá osoba, ktorá ma pozvala, aby som sa zúčastnil na stretnutí s vami. A z tohto dôvodu chcem veľmi pekne poďakovať Márie Grazie Mazzola. A dovolte mi pozdraviť rodičov Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Moja prítomnosť tu je, aby som prejavil v prvom rade moju blízkosť a blízkosť aj úradov, ktorý zastupujem, blízkosť Talianska ako štátu, ktorý zdieľa s vami túto obrovskú bolesť. Je to porušenie toho najzákladnejšieho ľudského práva našej demokracie. Je to sloboda informácií. Domnievam sa, že je to pilierom demokracie, sloboda informácií. Dovolím si pozdravať aj pána Župana a poďakovať mu, že zorganizoval toto podujatie. Ďakujem všetkým vám. Pre mňa je skutočne veľkou cťou, že môžem zastávať miesto na vrchole súdneho orgánu, ktoré vlastne dal základ tomu Giovanni Falcone, sudca. Keď si spomenieme na Giovanni Falconeho, my Taliani, my sudcovia, myslíme na náš model, na náš vzor. Iní sudcovia obetovali svoje životy a on pre nás bol ako keby náš učiteľ, ktorý z nás naučil, aby sme sa stali ľuďmi skôr ako samotnými sudcami. V prvom rade, aby sme boli ľuďmi. A keď si spomeniem na neho, skutočne myslím aj na to nešťastie, na to hroznú vec, ktorá ho priviedla až k smrti. Nebolo to v 90. rokoch, bolo to v 92. roku.
A všetci my sme trpeli s celým Talianskom. Pravdepodobne Taliansko malo iné skúsenosti, ako ste vy mali. Taliansko trpelo už od 60-tych rokov, treba povedať, od 70-tych rokov, 80-tych, 90-tych rokov. Smrť veľkých ľudí, mnohých ľudí, ktorí patrili verejným inštitúciám, zomreli preto, lebo verili v úlohu, ktorú zahrávajú v spoločnosti. Ja myslím hlavne na vraždu prezidentu regiónu v roku 1980. Bol to predseda tiež kraja. Bol to človek, ktorý Sante Mattarella bol zavraždený v aute a vlastne ten výbuch až von vyhodil z auta. Toto sú chvíle, je to teda príbuzí nášho prezidenta. Je to bol brat nášho prezidenta. A toto sú také chvíle, ktoré nám ukazujú, že skutočne musíme mať lásku k blížnemu, musíme pomáhať blížnemu, lebo zákon, spravodlivosť, rovnosť je ešte pred akýmkoľvek iným javom. Nie bohatstvo, ale právo, zachovanie práva, rešpektovanie práva. A dnes vlastne zastávam, som teda úplne na vrchole tejto inštitúcie, tohto úradu, ktorý vymyslel, vlastne založil Giovanni Falcone. Giovanni Falcone, keď vstúpil na vyšetrovacie oddelenie, ktoré sa zaoberalo Cosa Nostra, bol sudcom, ktorý priniesol do súdnictva model vyšetrovania, ako má prebiehať vyšetrovanie, ako treba začať. Vychádza sa z peňazí, z určenia, stretnutí, z komunikácie. Pozerajú sa na kontakty ľudí, pozerajú sa na investície, pozerá sa na činnosť na území. Silná mafia je v prvom rade mafia spoločná s ekonomickými záležitosťami. A potom za ňou nasleduje tá násilná mafia. To je už len niečo, to je už len tá ozbrojená časť tej mafie, ktorý má úlohu niečo vykonať. To je tá nebezpečnejšia časť, je tá, ktorá tvorí ten vzťah s politikou a s hospodárstvom. To je tá nebezpečnejšia časť mafie. A Giovanni Falcone dal základ tomuto vyšetrovaciemu modelu, ktorý vychádza zo skupiny. Čiže z nejaký je to pool, je to nejaký tím. Ako vy ste tu vytvorili, keď ste hovorili o vyšetrovacom týme, mladí ľudia, ktorí konali, aby prehlbili toto vyšetrovanie, boli vedení zmyslom pre spravodlivosť, pre povinnosť, vnímavosťou k tomu, čo vedie k cieľom uspokojiť volu spravodlivosti celého národa. Mať tým je to najdôležitejšie. A takto aj Giovanni Falcone konal. Podarilo sa mu vybudovať určitý proces voči 456 ľuďom. Bola to Cosa Nostra, sicílska Cosa Nostra, ktorá bola organizáciou tou najsilnejšou v tom období zločineckou. Okrem nezákonného obchodu, pašovania drog, boli to vzťahy, mala vzťahy s politikou, do investícií, do ekonomie prenikali. Tento proces bol proces, ktorý ukázal prvýkrát, ako s tým záväzkom vôľou vytvoriť skupiny, vyšetrovateľské skupiny sa dospelo ku konkrétnym výsledkom. Prečo vám to hovorím? Lebo je zrejme, že v tomto vašom území je pravdepodobne určitá potreba
zdieľania a medzi vami všetkými spoločného vzdielania a hlavne potreba mať, byť si vedomý, čo je najdôležitejšie pre človeka, pre ľudskú bytosť. Je dôležité samozrejme uskutočniť výbery v živote, ale ako sa uskutočnia tieto výbery? Výbery sa uskutočnia veriac v to, že právo, dodržovanie ľudskej dôstojnosti, solidarity, inklúzie spoločenskej. La serenità dei rapporti fra tutti rappresentano la base di una democrazia. Dobré vzťahy medzi všetkými sú základy pevnej demokracie. A keď všetci budeme mať takéto presvedčenie a každý z nás vo svojej úlohe, vo svojom povolaní, ktoré vykonáva, bude presvedčený, že najdôležitejšie je dosiahnuť tento cieľ skôr ako nejaké osobné obohatenie. Osobný majetok, osobné obohatenie je cieľom toho, kto je chudobný intelektuálne a kultúrne. Samozrejme, bohatstvo, ktoré potom, ktoré slúži pre blahobyt všetkých, to je dôležité, také bohatstvo. Ale domnievať sa, že byť bohatými v živote je to najdôležitejšie, čiže je dôležité uspokojiť dôležité potreby všetkoho z nás. Myslím si, že to je uvedomenie si, že je to dôležité. Nikdy si nemôžeme myslieť a nemôžeme zdieľať názor, že našim cieľom je obohatiť sa, mať byť bohatý. A aj v rámci našej práce my máme na základe našej práce princípy, máme parametre, na ktoré sa odvolávame, v ktoré veríme. Ja, keď som vstúpil do súdnictva v roku 1976, rozhodol som sa, že budem pridelený k jednému oddeleniu. Bolo to oddelenie, na ktorom pred 3 mesiacmi predtým bol jeden sudca Emil Santrini zavraždený. A povedal som si, že keď tam niekoho zabijú, musí byť aspoň 100 ďalších, ktorí ho zastúpia. Je to dôležité, keď všetci budeme vedení tou potrebou uplatniť vždy zákon bez toho, bez nejakých obmedzení, bez toho, že by sme sa boli zastrašovaní, že by sa dali zastrašiť, potom budeme sa môcť rozvíjať a rozvíjať sa ešte viac. A budeme môcť rozvíjať teda aj našu kanceláriu, našho riaditeľstva, bolo vytvorenie a danie do praxe modelu, ktorý vytvoril Giovanni Falcone, lebo sme si uvedomili pri vyšetrovaní, že veľa elementov, napríklad máme 158 prokuratúr v Taliansku, že je potrebná medzi nimi spolupráca. Museli sme zdieľať svoje vedomosti, spolupracovať a pochopili sme, že musí byť jediný orgán národnej koordinácie, a pochopili sme, že niektoré oddelenia môžu robiť vyšetrovania voči mafii, čiže len máme 26 okresných prokuratúr a jednu národnú. A sme pochopili, že keď budeme zdieľať naše vedomosti, samozrejme dôverne zdieľať na vedomosti, že to bude sila aj pre ďalšie vyšetrovania. A potom Cosa Nostra, 'Ndrangheta, Camorra, potom bude môcť proti ním bojovať oveľa efektívnejším spôsobom. A pozrite sa, Taliansko, čo vlastne spravilo. Už v 80. rokoch som vám hovoril, cítilo tú potrebu lepšie bojovať, účinnejšie bojovať proti mafiám. A predstavte si, že v roku 1982 bol vytvorený prvý zákon prijatý, ktorý opisoval trestný čin iba v Taliansku, určitého mafiózneho spolčovania. Čiže v Európe už sa snažíme celé roky presvedčiť Európu o potrebe tejto konfigurácie. Je to určité združenie, ktoré používa metódy zastrašovania, aby vyvíjalo nezákonnú činnosť, aby mohli vykonávať túto nezákonnú kriminálnu činnosť. Tento druh trestnej činnosti bol už teda uzákonený v roku 1982, prijatý pre tých, ktorí boli protagonisti
Tí, čo boli protagonisti pre vytvorenie tejto normy, tohto zákona, bol to jeden Pio La Torre, člen parlamentu, a títo, on už dlhý čas navrhoval, aby bol prijatý návrh zákona boja proti mafii. A v apríli 1982 tohto člena parlamentu zabila mafia. Ako poukázali následné procesy, bol zabitý preto práve, že bol promotorom toho návrhu zákona, ktorý prinášal nový trestný čin. A ten istý zákon potom poprvýkrát mal stanoviť aj zabranie, konfiškáciu majetku mafiánov. Predtým sa vôbec o tom nehovorilo. Čiže boli to ďalší nástroj, ktorý mal iba v Taliansku. Konfiškácia, zabavenie majetku, lebo hľadal tie najlepšie nástroje boja proti mafii. A preto už v roku 1982 Pio La Torre chcel, aby bol uzakonen tento zákon. A keď ho zabili, tento návrh zákona išiel až do zabudnutia, až 3. septembra bol zabitý prefekt Della Chiesa, ktorý bojoval proti, na Sicílii proti Cosa Nostre. Bol zabitý prefekt Della Chiesa. 10 dní potom, 13. septembra, parlament sa rozhodol, že tento návrh zákona sa stane zákonom. A tieto dva nástroje, teda tieto dva elementy pre boj proti mafie sa stali zákonom. A pozrite sa, zaplatili sme cenou života rôznych sudcov, lebo keď vzniklo aj to národ neriaditeľstvo, ale určite možno to bolo aj vďaka tomu, že aj vďaka činnosti Falconeho, ale on navrhol aj iné ďalšie zákony. Medzi tieto zákony patria aj zákony, ktoré stanovili boj účinnejší proti mafiám v ekonomickej oblasti a iba potom incidente, čo došlo, ku ktorému došlo potom hroznej udalosti, keď zomrel ďalší veľký sudca 55 rokov po smrti Capaci 23. mája 19. júla 92 Paolo Borsellino bol zabitý. Veľký priateľ, sudca, vyšetrovací sudca spolu s Giovannim Falconem bojovali proti Cosa Nostre. A potom konečne ďalšie zákony boli prijaté, schválené, aby ešte silnejším sa stal boj proti Cosa Nostra. Predstavte si, že v tomto období, keď štát prijal tieto nástroje ešte silnejšie, účinnejšie, začali tie hrozné udalnosti v 93-94, ktoré sa zasiahli Rím, Miláno a ďalšie časti národného územia talianského, lebo mafia vyhlásila vojnu voči štátu a požiadala, aby vlastne niektoré väznice boli zmiernené, ale štát sa nevzdáva. Pokračuje reakcia, boli zatknutí páchatelia týchto veľkých vražd, ale jeden zákon veľké významné, bol veľmi významný o spolupracovníkov so spravodlivosťou. To bol jeden z nástrojov veľmi dôležitých a veľmi účinných. Spolupracovníci so spravodlivosťou sú tí, ktorí sú síce súčasťou mafiánskych organizácií, ale v určitej chvíli sa od nich oddelili a vypovedali proti ním. A týmto štát zaručuje ochranu, samozrejme zmenu identity a ekonomickú pomoc, ktorá im umožní prežiť, ísť ďalej a pokračovať svoj život ďaleko od týchto zločineckých organizácií. A takto pomaly môžeme povedať, že je veľmi veľa nástrojov, ktoré Taliansko postupne prijímalo. A nikto neverí, ale je tak, že iba vďaka týmto nástrojom bude možné bojovať proti mafiám. Prečo? Lebo mafie používajú nástroje, ktoré sú stále sofistikovanejšie.
aby sa zakorenili v tých najdelikátnejších štruktúrách a orgánoch štátu, aby naviazali vzťahy s politikou, aby sa infiltrovali do hospodárstva. Mafie, súčasné mafie, dnešné mafie sú mafie, ekonomické mafie. Predstavte si, že mafie, talianske mafie, nie sú mafie, ktoré sa pohybujú samostatne, samozrejme, často majú spoločné programy. Predstavte si, v roke 1993-1994, pri tých atentátoch, tie atentáty, ktoré vyvolala mafia proti štátu, v tomto období Cosa Nostra, ktorá bola organizácia mafiánska, sicílska, aj s Drangheta začala spolupracovať a spolu zdieľali tieto hrozné projekty a začala aj Drangheta robiť vraždy karabinierov a používajú tú istú zbraň. A toto trvalo iba 2 mesiace, lebo potom hneď Drangheta, a teraz hovorím o Drangete, lebo práve tu majte niektoré subjekty drangetistov, mafiánov, ktorí sú tu činní. A Drangheta, ktorá na začiatku začala sa zúčastňovať tohto projektu, keď sa spojila so všetkými vrcholnými štruktúrami, čiže so všetkými tými predstaviteľmi zločineckých organizácií, povedali, my už nebudeme sa zúčastňovať tohto vášho projektu, lebo my sa máme dobré vzťahy s inštitúciami. A to bol dôvod, prečo Drangheta sa stiahla a Cosa Nostra pokračovala sama po svojej činnosti. To znamená, že štát zasiahol prudko proti Cosa Nostra a Drangheta pokračovala trošku z času na čas prijímať kontrolu v rôznych oblastiach, ktoré predtým mala mafia a Cosa Nostra, bo veľa príslušov Cosa Nostra bolo odsúdených do živote. Drangheta sa rozširuje, rastie nielen v Taliansku, aj v Európe. Pomaly svoje bohatstvo, ktorá pochádza z medzinárodného obchodu s drogami, hlavne s kokainou, spašovania, na peniaze transformuje toto bohatstvo a začína otvárať spoločnosti, aby získala majetok, aby získala oblasti ekonomické, ktoré pomaly umožňuje stále viac a viac prosperovať, ekonomicky rozvíjať. A hýbe sa, pokračuje so stratégiou takého podzemnej činnosti, skrytej činnosti, čiže ticho sa pohybuje, ticho sa infiltruje do rôznych oblastí a potom vlastné bohatstvo mení na účasť v spoločnostiach, na spoločenské podiely a vždy sa chová ako subjekt veľmi zodpovedný, hlavne v zahraničí, ako šikovný subjekt, ktorý má veľké komunikačné schopnosti, ktorý má vzťahy s politikmi, ktorý je schopný sa infiltrovať do politiky a často sa spája alebo spája rôzne ekonomické subjekty, ktoré podporujú ich činnosť, ale keď začnú podporovať ich činnosť, začnú sa súčasťou týchto iniciatívach, čiže sa stáva stále dôležitejším subjektom aj z politického hľadiska a chce mať z toho určité výhody, lebo je stále silnejšia a zabúda na parametre, na ktoré sa má čiže a politici potom zabúdajú na čest, na právo. Preto niektoré oblasti sú znečistené. Jedna politická časť, ktorá nemá žiadne, si nerobí žiadne škrupule nie je dôležité, s kým uzatvára vzťahy a stále sa viac a viac im približuje. A toto všetko znamená, že dochádza k veľkému znečisteniu, čo umožňuje spraviť mafii kvalitatívny stok. To sa deje všade. Kde sa dostanú, všade sa to stane. Predstavte si, že táto Drangheta, ktorú vy ste tiež spoznali vďaka tomu subjektom Ninovi Vatalovi, ktorý tu bol, určite nebol sám. Aj tento subjekt spolu s ostatnými konal v oblasti, to bolo medzinárodné pašovanie kokainu. Predstavte si, že oni sú zorganizovaní v rôznych prístavoch, majú vzťahy v Taliansku,
máme nielen samozrejme prístupy na Tyrenskom mori, ale aj inde, kde sa dochádzalo k pašovaniu týchto drog. Čiže vytvoril celú sieť, veľmi silnú sieť, ktorá prijímala kokain aj v iných prístavoch, Antwerpách, Amsterdame, Rotterdame. Oni sú prítomní aj v Brazílii. Posledné zadržania, zatknutia v mesiaci júli veľkých dvoch drangetistov San Paulo del Brazile, v San Paulo v Brazílii, drangetisti, ktorí sa nachádzajú v rôznych krajinách, v Kolumbii, v Paname, v ďalších krajinách, tam, kde majú partnerov pre túto nezákonnú činnosť a postupne postupujú, vyvíjajú kriminálnu činnosť a rozvíjajú ale svoju ekonomickú činnosť. A ten istý subjekt, ktorý možno predtým sa venoval dovozu tón kokainu, vstupuje do rôznych spoločností, kde sa stáva akcionárom a začne dávať potom pokyny a začne riadiť on konateľov spoločnosti. Veľmi veľa subjektov, politikov, ktorí boli zapojení, ako sme videli z vyšetrovania. A videli sme takéto situácie. Treba pochopiť, že drangheta je nebezpečenstvo a teda je to újma, je to škoda, je to niečo, čo je známe všetkým, čo je drangheta. Ale veľmi často sa domnievame, že s drangetou môžeme nejak ekonomicky sa rozvíjať, obohacovať. Niekto myslí, že drangeta prináša peniaze, bohatstvo, že prináša blahobyt. A neuvedomujeme si, že pomaly ako drangeta zvyšuje si svoju kontrolu, stávame sa otrokmi. A to je to, čo sa stalo. A vždy sa to opakuje. Aj tu ste mali rôzne podujatia, rôzne prejavy, veľmi jasné situácie, keď si drangheta zakúpila tisíce a tisíce hektárov, kde bola protagonistom, sa stála podvodou komunitárnych. A videli sme s Európskym spoločenstvom, a videli sme, že tá kriminalita sa vyjadruje v kontexte takom nejasnom, ako sa to stalo tu. Čiže organizácia ako drangheta a iní zločinci, miestni zločinci, ktorí sa spolčovali nie len pre, aby sa dopustili trestných činov z hľadiska zlepšenia svojej ekonomickej situácie, ale aj aby kontrolovali celé odvetvia spoločnosti. A práve toto preto je veľmi dôležité postoj a správanie sa, ktoré vlastne vyústilo až v tejto dvojnásobnej vražde Jána a Martiny. Dvojitá vražda, ktorá je spojená s kontrolou kriminality. A zločinecká činnosť chcela byť nedotknutá. Boli tam vzťahy aj s politikou, možno už roky. A myslela si táto zločinecké skupiny, že sa môžu pohybovať slobodne bez toho, aby niekto niekedy prehovoril, aby niekto niekedy zvýšil hlas. Najhorší nepriateľ mafie je tlač. Je to tlač práve, ktorá zverejňuje správanie sa, ktorá dovtedy bolo skryté. A kto ho skrýval, toto správanie? Často boli to práve inštitúcie, ktoré uzatvárajú dohody s týmito mafiami. To sú najnebezpečnejšie mafie, ktoré pre nich je násilie. To je ako posledný nástroj, aby uzatvorili ústa navždy k tomu, kto sa odváži prehovoriť. Toto je ten aspekt, na ktorý musíme stále dohliadať. Predtým, ako sem prišiel, som sa zastavil u generálneho prokurátora pre vážnu trestnú činnosť išiel som do jeho kancelárie, hovoril som s nimi, pretože chcel som vyjadriť môj obdiv takémuto súdnictvu, ktoré sa nebojí nikoho a ktoré je schopné ísť dopredu proti komukoľvek.
Ja sa domnievam, že aj z tohto hľadiska medzi nami, Italianmi a sudcami tejto republiky, jeden veľký rozdiel. U nás, my sme samostatní a nezávislí. To náš poriadok súdny určuje. A táto klasifikácia sa odvíja od našej ústavy, samozrejme. Základom našej demokracie je samostatnosť a nezávislosť sudcov, všetkých sudcov, nie iba aj prokurátorov, nie iba vyšetrujúcich sudcov. A pre posilnenie tohto elementu, tej samostatnosti a nezávislosti, preto aj prokurátor republiky sa je v ústave riadi súdnu políciu. Je to prokurátor republiky, ktorý dáva nariadenia a pokyny súdnej polície. A súdna polícia a akákoľvek iná polícia, karabinieri, štátna polícia, finančná polícia, keď vyvíjajú nejaké vyšetrovanie, nie, čiže keď od tej chvíle, keď súdna polícia vyvíja vyšetrovanie, je zabezpečená dôvernosť vyšetrovania a môže informovať iba prokurátora republiky. A prokurátor republiky nemusí nikoho informovať. Ani svojho zástupca. Prokurátor republiky sa stáva prokurátorom na základe výberového konania. A tak sa stane sudcom. Je to verejná konkurs, kde sa môžu všetci zúčastniť. A prokurátor republiky potom je menovaný vyššou súdnou radou, ktorá v Taliansku je dve tretiny sú tam sudcovia. Sú to sudcovia, teda občania, ktorí sa stali sudcami, a jedna tretina sú tu zástupcovia parlamentu v tej vyššej súdnej rade alebo v zvolení. Toto by malo zaručiť nezávislosť a samostatnosť, o čom som hovoril. Náš taliansky systém je systém, ktorý chcel zaručiť slobodu, rovnosť, solidaritu, právny štát, a preto dal sudcovi, ktorý mu dá určitú moc, ale ústava to nehovorí, že to je jeho moc. Je to vlastne jeho povinnosť alebo rozkaz. Čiže štát má vlastne rôzne právomoci, ale spravodlivosť to je rozkaz, to nie je moc. A sudca v zmysle ústavy je podriadený iba zákonu, aby sa ešte viac jeho samostatnosť a nezávislosť podporila. Čiže chápem, že Taliansko je jediná krajina, ktorá má ústavu a právny poriadok, tak súdny poriadok takéhoto typu, a preto chápem, že ostatné krajiny majú rôzne ťažkosti v tejto oblasti, ale oceňujem toho ducha, ktorý viedol sudcov a políciu, že získali tak dôležité elementy na území, kde je skutočne potreba zásahu. Je tu potreba vlastne tú hmlu zrušiť, tú hmlu, ktorá zahalovala kriminalitu niektorých exponentov a niektorých vysokých, teda štátnych predstaviteľov politiky, rozplynúť tú hmlu a ukázať na tie vzťahy takého typu, aby tieto vzťahy boli roztrhnuté, aby sa občanom vrátila plná dôvera v inštitúcie, vo všetky štátne inštitúcie. V niektorých vyšetrovaniach, ktoré som ja viedol, sme museli postupovať k zatknutiu stoviek ľudí, ktoré boli na vrchole štátnej správy, na politike, veľa podnikateľov sme museli zatknúť. A toto je úsilie, ktoré musí byť vyvinuté od magistratúry, od súdnictva, od polície, súdnej polície, tam, kde je potreba toho ozdravenia. Tam, kde je potrebné ozdraviť tú spoločnosť, nemôžeme sa zastaviť. Máme tu povinnosť voči štátu. A ďalší bod, ktorý som chcel zdôrazniť, aby som vám povedal,
ako ja veľmi mám rád môj štát, milujem svoje Taliansko, lebo keď chceme byť čestní a keď chceme dobre vykonávať svoju prácu bez ťažkosti, bez obav, musíme byť čestní, lebo keď sme nečestní, potom žiaden zákon nie je k ničomu. Naša ústava ďalšiu vec stanoví, že štátny úradník, okrem povinnosti dodržovať ústavu ako akýkoľvek iný štátny občan, má ešte jednu povinnosť navyše, štátny úradník, a to je to, že musí byť usilovný a musí to byť pre ňoho cťou, že musí to byť pre ňoho cťou, že môže zastávať takú prácu. Čiže to je tá obeta, ktorú musíme znášať, aby sme ukázali, že sme súčasťou štátu a že hlavne treba veľký morálny skok a aplikovať bez nejakého zastrašovania zákon, plnohodnotne aplikovať. Keď konáme a pracujeme pre štát, pracovať pre štát znamená, to je to najväčšie privilégium, najlepšie privilégium a najväčšia povinnosť. Čiže neostávame len občanmi, ale ako keby sme mali povinnosť, ešte oveľa, oveľa vyššie povinnosti, lebo len potom treba udržovať zákon plnohodnote, lebo keby to tak nebolo, by sme stratili svoju vlastnú osobnosť, by sme sa stali niečím iným a nemohli by sme dodržovať zákon. Zákon treba dodržovať, ako obhajcovia zákon. Treba bojovať za právny štát. To musíme vždy mysleť na právny štát. A ďalšia vec, ktorú by som chcel ešte povedať, v tomto všetkom hlavný príspevok musí dať ten občan v tomto procese. Občianska spoločnosť musí sa zorganizovať. Musí sa zorganizovať, lebo je potrebné, aby takéto udalosti, ako sa stali v tejto komunite, aby to, čo sa stalo Janovi a Martine, a myslím zároveň aj na Dafne Caruana Galiziu, na túto novinárku. Myslím na ďalších novinárov, ktorí boli zabití. Aby sa toto už nikdy viac nezopakovalo. Pozrite sa, každý z nás má svoju zodpovednosť toho, čo robí. Ja vždy myslím na to, že keby každý z nás, keby vedel spolupracovať, keby vedel prispieť, aby priniesol svetlo do nezákonnej činnosti, určite by sa už ďalšie zločiny nedošlo by. Čiže najhoršie je tá indifernosť, nezáujem, ktorý bráni zákonu riadiť, mať svoju úlohu. Teraz zase ďalšia vec. Vražda týchto dvoch mladých ľudí, novinára Jana a Martiny. Dnes sa to stalo im, ale zajtra, ak sa nepôjdeme to správnou cestou, sa to môže stať komukoľvek. A preto, ak nebudeme reagovať silou proti činom, takýmto činom, nebudeme môcť zastaviť tento proces. A sloboda tlače. Táto dvojitá vražda je o to horšia, že sa týka základného práva. A práva slobody tlače, slobody informácie, schopnosti oboznamovať, zúčastňovať všetkých na poznanie. Ani v tom najhoršom režime nacistickom, fašistickom, tam palili knihy, aby sa nešírili informácie. My veríme v kultúru a keď veríme v zmeny, nemôžeme nemyslieť na to, že takýto čin, takýto ohavný čin, násilný čin, ktorý je nemysliteľný pre Európu. V Európe je kultúra, je základom nášho rozvoja. A domnievam sa, že toto zasiahlo taký hrozný čin dvoch mladých ľudí, 27 ročí, len preto, že písali nejaký článok, alebo že o tom vedeli. Toto vlastne sa týka všetkých nás. Týka sa to vašej demokracie.
Chráňte si vašu demokraciu, lebo je to základom vašej slobody. A neverte, že sloboda je zákon, nedotknuteľný zákon. Sloboda je rúžová niekedy. A nielen zákonom, aj s tými, aj vďaka, všetci musíme participovať. A organizovaný zločin robí všetkých otrokmi, lebo potom začne riadiť rôzne odvetvia hospodárstva. Na záver, aby som povedal, veľa sa robí v tejto oblasti. Tá istá organizácia, ako dnes svetu ukazuje, že urobila veľký skok vo víziách, ktoré má. A predovšetkým však dva životy, ktoré boli uhasnuté týmto dvom mladým ľuďom. Musí to byť práve polícia alebo súdnictvo, prokurátori, ktorí musia vyriešiť, odhaliť túto ilegalitu a korupciu alebo podvody európskeho rozmeru, odstrániť aj túto slabosť, ktorá stále rastie. To nesmie sa viacej stať. A dnes, ak začal sa odstraňovať vlastne táto prikryvka, ktorá ich zakrývala tejto ilegálnosti a zloby, je treba pokračovať v tom, aby sa hľadalo dobro a spravodlivosť pre všetkých a pre váš rozvoj, pre celú Európu. Ďakujem. Grazie. Ďakujem, pán prokurátor, za toto vaše svedectvo, ktoré bolo určite úžasné a že ste nám dali akúsi lekciu boja proti mafii a osvietili aj tú situáciu tu na Slovensku, ale aj v Európe. Je to veľmi zaujímavé, aby sme my tiež počuli a videli, ako sa šíri špinavé peniaze. Ďakujem pán aj za spomienku. Tí, ktorí zomreli, bol to viac ako za boj, práve pre boj proti týmto praktikám, ale ďalších ešte sú, ktorí sú ohrození, a nie len Jan Kuciak. A ja by som chcel a je tu pani Bologová, redaktorka, a ďalší novinári, ktorí prišli sa sem vypočuť pána prokurátora, ktorý bojuje proti mafii. Ja vám ďakujem za to, že ste osvetlili túto situáciu po smrti Jana Martiny. My budeme pokračovať príhovorom pána Čotyho. Tiež má účastné veci, ktoré chce nám povedať, ale teraz prerušíme túto konferenciu len kvôli tomu, aby sme mohli dať príležitosť v rámci tlačovej konferencie odpovedať na otázky novinárov. A ešte keby nám niekto povedal, ako zorganizujeme sa, čo sa týka kladenia otázok pánovi prokurátore, kam ideme, alebo to budeme tu zorganizovať, alebo v inej sále. Prepáčte, prosím, chvíľku. Takže budeme robiť tak, že malú prestávku si spravíme a v rámci toho bude potom, alebo bude nasledovať tlačová konferencia. Veľmi vám ďakujem za vašu prítomnosť a chcel by som teraz pozvať zakladateľa Libera, aby sa s nami zdieľa, Don Luigi Ciotti. Prosím. Dobrý deň vám všetkým. Chcel by som sa obrátiť len na vás, predovšetkým samozrejme. Di fronte a voi non ci sono a oproti parole. Vám ja aj strácam slova. Môžem povedať, že prišli sme sem, pretože vás veľmi máme radi. Vi vogliamo tanto bene. Veľmi vás máme radi. E perché a pretože chceme
aby, a prosím všetky teraz za všetky, aby toto bolo živé spomínanie, aby sme každý deň na to spomínali, aby to nebola, inak by to bola len retorika, ale táto pamäť sa musí každý deň premieňať na zodpovednosť a činy. A sme tu preto, aby život sa stal históriou. Životy Jana a Martiny vytvárajú históriu. Nie sú tu priatelia, nie máme tu budúcnosť bez prežitej histórie. Cez históriu a cez pamäť sa vlastne budujú aj histórie cez túto pamäť, ale aj nádeje, aj sny, aj skúsenosti. La memoria deve consegnare pamäť tutto questo, musí odovzdať toto všetko, prego, da una generazione a musí prechádzať z generácie na generáciu. Tocca noi, týka sa to nás, grandi, nás starších, aby sme boli silní, aby sme toto všetko mohli túto pamäť presunúť Jean na nové generácie, odovzdať to. Jana Martina nás aj posilňujú, sú to práve oni, ktorí nám dali sílu, aby sme spoločne kráčali. A preto vás prosím, aby sa viac nestalo to, čo sa stalo aj na iných miestach, inde, a aby tento duch bol silný, aby táto pamäť sa nezastavila, aby nebola zakotvená, uzamknutá v minulosti. Ale aby táto pamäť mala svoj priestor všade v histórii. A pamäť musí s nami spoločne kráčať životom. Toto je náš záväzok, ktorý sme my prišli, aspoň ja, ten najmenší z najmenších, prišli tu spolu zdieľať. Ja som prišiel s vami si to zdieľať. A predovšetkým, aby som povedal vám všetkým, a teda predovšetkým z moje vlastného vedomia, že kto zomrel, nezostal mimo. A nesmieme zabúdať však tí, ktorí zostali vo vnútri, pretože oni zomreli vo vnútri. A keď aj my nebudeme tu vo vnútri trošičku zomierať, tak budeme len oslavovať a zavieje to čas. My musíme byť stále blízko tých, ktorí vo vnútri zomierajú. A my sme prišli sem, aby sme boli blízko vás, aby sme boli pri vás, pretože vás máme radi. Aby sme tu boli my všetci. A je to na nás všetkých, aby sme ich nenechali sami. Aby to neboli oni obete našej nečinnosti a našeho zmierenia sa s osudom. Toto je svedectvo, čo sme zažili v Taliansku. Tam, kde sú tisíce mŕtvych práve kvôli mafie a ako obete mafie a kriminálnej násilnosti, kde tiež, ktorí nepoznajú pravdu, alebo ju poznajú len čiastočne. Tu je pravda, dôležitý kus pravdy. A teda toto tiež ma dojíma, dojíma ma aj advokáti, policajti, ktorí tvrdo pracovali, aby odovzdali túto pravdu. V mojej krajine 85% rodinných príslušníkov nepozná pravdu. Ale my sme tu, aby sme mali a máme veľkú moc, tí, ktorí sme tu, a musíme ju poznať. Je to na nás, aby sme nenechali osamotených rodinných príslušníkov, ktorí sú príslušníci obetí. A pozerám na vás a chcem vás objať.
aj vás, ako mnohí novinári vašej krajiny, pretože aj v Taliansku bolo veľa, veľa novinárov zavraždených práve mafiou. Boli zavraždení, pretože hľadali pravdu. A preto všetkým, preto, a tak ako aj vaše deti, pretože neotorčili svoj pohľad proti spravodlivosti. A oni dúfali, že pretože mafia je prasne akýsi len vychádza z tejto nádeje, alebo a pretože korupcia, alebo bolo to všetko zorganizované korupciou alebo s korumpovanými mafiánmi. A Jana Martina boli, tak ako si už bol povedal, presvedčení jednou vecou, že informácie sú skutočne jeden z tých pilastrov, tých stĺpov demokracie. A je to dôležitý moment, element z slobodnej spoločnosti. A tam, kde je pravda a spravodlivosť, treba ich chrániť. Chrániť každá osoba, ktorá pozná aj vlastnú dôstojnosť. Jan ju cítil spoločne s Martinou a vedeli, boli presvedčení o tom a snažili sa podporovať ju so všetkými prostriedkami, ktoré mali k dispozícii v rámci svojej práce, celú tú štruktúru, ale aj to chceli ísť do hĺbky skúmania tejto pravdy. Bol to boj, pretože skutočne je to boj, v ktorom dali v hru aj vlastný život. A myslím, že aj talianskí novinári tento rok boli tiež zabití viacerí práve na svojom bojisku. A už vieme, že za posledné roky je ich viac ako 1000 v celom svete, vo svete. Viac ako 1000. A môžeme povedať si, ja ako, tak ako to viem, len, že korupcia, a povedzte mi aj vy sami, či to tak je, že je to vlastne kradnutie vlastných tých spoločných práv alebo toho majetku. Korupcia je tam, kde už neexistuje koncept spravodlivosti a práva a tam, kde právo sa stáva privilegium len malej skupiny ľudí. A je dôležité povedať si veľmi jasne, že korupcia je to prostriedok síly najviac rozšírený na úrovni právnickej, právnej, súdnej a kriminálnej, aj keď sa to zdá stále ťažšie rozlišovať medzi týmito dvomi poliami alebo oblastiami. Tak ako je aj veľmi dôležité povedať, že korupcia, mafie sú, je veľmi ťažké poraziť, ale si je treba, je potrebné a je to možné. Prečo je to ťažké? Pretože nie sú len nejaký nepriateľ, ktorý ide z očí v oči bojovať, ale používa práve ten korupčný spôsob. Mafie a korupcie sú parazitmi, ktorí sa usadili a prechádzajú do spoločnosti, hĺbky spoločnosti, do ľudí a chcú ich zabiť vnútra, pretože vysávajú ich energiu a celú spoločnosť takto zanečisťujú, skorumpujú. A je to zlo, ktoré má veľa komplicov a veľmi známych.
A je to taktiež nečinnosť, alebo aj vlastne ponechanie moci iných, aby sa tým iní zaoberali. Po druhé, aj tiež schopnosť zabiť pravdu a nádej. A vieme, že tieto tiež prechádzajú našimi mestami. A taktiež aj ticho alebo mlčanie je ďalším komplicom. Potom je to ako aj nedostatok aj sily vnútornej a odvahy. A nie je zlým len ten, ktorý ho vykonáva priamo, ale aj tí, ktorí sa len pozerajú a nechajú, aby sa to činilo. Aj toto je veľmi vážny problém, že sa len prizeráme k tomu, čo sa deje. A preto je pre nás dôležité. A ja by som chcel spoločne, aby sme to cítili my všetci vnútri, po tom, čo sme videli tie úmrtia, tie zabitia, aby sme sa vedeli, boli schopní postaviť proti tomu. My, ktorí vieme naozaj oceniť aj tých Sicilčanov alebo Palermčanov, ktorí boli takto, sa stali obeťami takéto činov. Musíme aj my povedať, že potrebujeme zmeny, o ktorých snívame a potrebujeme, že potrebujeme každého jedného z nás v tomto. Dve slova sú dnes veľmi dôležité. Prvé, a dovolím si povedať, je to neutralita. Čiže sme ostávame neutrálni. Druhá výkričné slovo sú murmurujúci, čiže tí, ktorí mlčia, ktorí len si šepkajú v nejakých salónikoch a pozerajú, čo sa deje. A teda zmena od nás, sa vyžaduje od nás všetkých. Vy ste tu, pretože to prežívate, pretože to cítite. Čo to my musíme výjsť von a do spoločnosti, ktorú tu preto, že sa to týka všetkých nás, aby sme zorganizovali sa a vytvorili spoločný boj, aby sme zorganizovali nás k tomuto boju. Nemôžeme sa spájať len s políciou a súdmi. A nie, samozrejme, oni robia svoju vynikajúcu prácu a pri boji proti korupcii, ale sú tu ľudia, muži a ženy, ktoré sa zapojili do boja a ktorí oni prvý vyžadujú, aby sa zapojili aj občania, ako aj cirkvi, školy. Ale buď sa my všetci vložíme do tohto boja bez toho, aby sme to odkladali na iných, alebo ostaneme vonku a nikdy sa to nezbavíme. Nikdy. Preto vás prosím, všetkých nás. A toto je dôležitá funkcia, životná funkcia tej spoločnosti, aby sme neboli len spoločenstvo jednotlivcov, jednotlivých egoizmov, aby sme nezostali osamotení v tejto spoločnosti, ale vytvárali spoločnosť a existencia naša, aby bola našla zmysel práve v spoločnej zodpovednosti a zdieľaní sa. A je to dôvod práve k tomu, ktorý nás priviedol sem. A do budúcna týka sa budúcnosť nás všetkých. Tu, ale aj v mojej krajine. Európe. Budúcnosť od nás bude žiadať, aby sme išli do boja, aby sme sa nenechali zatlačiť našimi strachmi alebo
nejakými obavami a predsudkami. My musíme požadovať naše práva. Nehovorím o moci alebo zmysle. My musíme žiadať, aby sme žiadať inštitúcie rovnosť, o pravdu, spravodlivosť a boj proti korupcii, ktorá my musíme mať a nemôžeme si nehať skorumpovať aj našu nádej, pretože ak sa vkladajú palice do našich kolies, teda nemôžeme kráčať ďalej. Čiže nenechajme si zjať tieto nádej. A v tom, tu v mene Jana a Martiny požadujeme, aby vo Viedni, kde je organizácia európskych organizácií, aby bojovali proti týmto armádám, ktorí sú vyšetrovatelia, ktorí ťažko pracujú a ktorí dali aj svoj prísľub, že budú čestne postupovať a v boji proti zlému vo svete, aby nám nepovedali, že my nemôžeme vám nič povedať, robte vy niečo. My sme vyšetrovali vo veľkých hodnotách. Ale je tu existuje nejaké veto. Ak sa vloží alebo priloží veto na niečo, nie je možné už o tom hovoriť. A to hovoríme o zbroje, o zbraniach, o drogách, o mnohých iných zlých zločineckých organizácií. A vieme, že sú to veľké zlík. A naši univerzitní profesori nám hovoria o tomto, aké je to vážne. Ale my vravíme, otvorte vaše skrine, otvorte sa ku nám, našim krajinám, lebo inak to nemá zmysel. Nie je možné predsa zakrývať tieto obchody. A toto žiadajú od nás Martina a Jan, toto žiadajú od nás, od nich, aby si z nás nerobili srandu, aby otvorili všetky tie miesta, kde sa hľadá pravda. A aby všetky represie, aby neboli len na úrovni ďakujem. Ale my hľadáme, aby sme túto mafiu na spoločnosti poznali, aby sme nenechali zničiť spoločnosť, kultúru našu. A mafia a korupcia sú vlastne výsledkom deštrukcie etiky spoločnosti a spoločenského alebo prepojenia na súdy a inštitúcie, tak o to viacej musíme začínať so zmenou spoločnosti ešte v jej základoch. Zajtra tu budeme mať aj našich farmárov, pracovníkov, ľudí, ktorí pracujú fyzicky a majú základné svoje práva, majú na to nárok. Sú to priatelia, učte sa od nich a pýtajme sa, kde je mafia. A mafia je tam, kde je naša slabosť. Toto je problém. Oni sú silní, pretože my sme veľmi slabí. A táto naša slabosť, nechcem len hovoriť o tom teda, alebo strach, ale táto slabosť spoločne s etikou a s kultúrnou stavom kultúry dávajú väčší priestor potom korupcie. Týchto pár hodín, ktoré som tu bol, som počul viaceré hlasy, veľmi pozitívne, pekné slova a dobré. A určite si donesiem domov aj svedectva o zázrakoch. Lebo je to zázrak. A prinesieme domov si aj časť z vašej bolesti, pretože aj my chceme urobiť viac pre našu krajinu, v našich krajinách. A budeme túto pozitivitu tiež
prenášať, aby sme ju podporovali spolu s vami, pretože pre mňa je to pozitívne sa stretnúť aj s pánom Županom, ktorý nás pozval. A viem, že je to aj odvážny čin, ktorý bol urobený, ale možno je to dôležité aj pre politiku, ktorá zrejme zišla z etiky tej správnej, pretože etika je veľmi dôležitá pre celú našu spoločnosť a je to naše dobro pre nás všetkých. A nie je možné sa rozísť alebo nehať rozísť etiku s politikou. A preto je dôležité aj pre nás všetkých, aby my sme vyzvaní, aby sme nad tým sa zamysleli. Aj ja, najmenší z najmenších, a som veľmi rád, že tie pekné veci, ako sú mnohí ľudia tu, ktorí aj v tomto období, oni sa nevzdali, zdvihli svoj hlas, svoju sílu ponúkli. Aké je to úžasné. Toto je to pozitívne. A teda naše krajiny potrebujú túto každodennú činnosť obyvateľov, ktorí sa nebudú krútiť len podľa svojich emócií, ale bude to spoločnosť zdravá, ktorá bude cítiť túto potrebu zmeny a preto spojíme naše síly. Vy vo vašich miestach, tam, kde bývate, žijete, ale spoločne s celou Európou. Tieto zmeny začínajú v nás. Ale je veľmi zásadné, aby tu, ako aj u nás v Taliansku, tam ako aj sa vytvorí akási simultaneita, tá súčasnosť všetkých činností. Je dôležité, aby to nezostalo len na súdnictve. A potom vieme, že občas nás prekvapia rôznymi aj akciami alebo rôznymi činmi, ale je dôležité byť súčasťou tohto. Musíme spoločne pracovať, pretože mafia má vlastne svoje chapadlá všade, nie len v politike, v ekonomike, v spoločnosti a my musíme spoločne s nimi kráčať, musíme bojovať proti tomu, pretože aj v mojej krajine napriek všetkým tej činnosti a obetiam a my už dlho hovoríme, mnoho rokov o mafii, o jej činnosti. A ako je možné, že ešte stále nie sme dostatočne pripravení na tieto problémy a na to, čo sa robí. Preto, priatelia, bojovať proti mafii, proti korupcii je tiež vlastným si akýmsi aktom našej dôstojnosti a našej mysle, našej osobnosti, súčasť osobnosti každého z nás, aby sme bojovali. A nie je to len preto, že chceme byť na strane legálnosti. Nie je to nejaká naša karta identity, ale nie je to niečo, čím sa chceme ukazovať. Ale chceme vedieť, rozlišovať dobre od zlého a je preto nevyhnutné, aby sme išli do hĺbky viacej a byť dôveryhodní, vedieť, hľadať tú dôveru, aby sme vedeli byť aj pozorní na to, čo robí mafia slova. Slova, ktoré používajú nečestným spôsobom, keď sa vyhlasuje len negativizmus. My musíme vidieť aj to, čo je pozitívne. A preto aj tu, spoločne s vami, viem, že vás to veľa stojí, ale je toto, kedy sa práve ukazuje
to pozitívne, čo o vás je, pretože chceme vedieť, že môžeme pokračovať hľadať hľadania pravdy, že je to veľmi nevyhnutné pozerať dopredu, nielen pri hľadaní pravdy ako takej, ale ísť dopredu je našou povinnosťou, je povinnosťou pravdy ako takej. A potrebujeme preto ísť do sveta a používať čím menej zbytočných slov, lebo vieme, že slov môže byť veľa zbytočných, ale potrebujeme byť viac konkrétni. Potrebujeme bojovať proti korupcii, nelegálnosti a nielen proklamovať nejaké myšlienky, ale musí to byť stelesnené v malých veciach, vo veciach, ktoré zrobia bežní ľudia, obyvatelia. Tam sa začína. Každým dňom, každý deň, zo dňa na deň, niekto povie, že sú len veľké prehlásenia, niekto robí a potom nič neurobí. Potom sa len, tým sa len naplňajú ústa, ale my hovoríme, a keď niekomu povieme, mám ťa rád, chcem mu veľa dobrého, tak ako my máme radi týchto rodičov a chápeme ich bolesť a chceme sa spojiť a skutočne mať, milovať ich spoločne, mať ich rád. A chceme bojovať spoločne a cítime spoločnú zodpovednosť. Tak, ako aj pápež Francesco dúfa, verí v to, že sa vráti cirkev, že sa vráti k evanjeliu. A tak aj spoločnosť laická sa vráti k tomuto, k týmto myšlienkám, k našim koreňom, aj našim republikám, ktoré sú na tom postavené. A ja vám budem prosiť za to modliť sa. A je tu ale otázka, zásadná otázka, ktorú aj ja si sám kladiem a nemôžeme si ju neklásť. Ako dúfať a bojovať proti mafiu, proti mafii a korupcii, ak aj mafie budú používať tie isté kódy alebo tie isté módy síly. Ale my môžeme ísť s našou vlastnou zodpovednosťou a používať naše zbranie. Všetci sme tu proti mafii a korupcii, ale všetci, alebo skoro všetci, ich vlastné činy, ale ktoré z nich podporujú systém, práve ten, ktorý vlastne necháva, na ktorom rastie mafia a korupcia. Podporujú. To sú rôzne ekonomické, finančné toky a tie možnosti. A toto je to, čo bojuje proti nám. A toto je pravda. Aká je to pravda? Tieto šedé emócie, tieto šedé nálady, to je vlastne to, čo vychádza práve z takéto spoločnosti, alebo kde cítiť tú sílu mafie, ktorá nás presahuje. Netreba byť priamým aktívnym komplicom, preto aby sme boli priam súčasťou mafie. Stačí však to, že tá mafiozita sa cíti a necháme ju pôsobiť. A kedy vlastné záujmy položíme pred všetky, pred pravdu a pred ostatné. A preto potrebujeme aj nové prostriedky boja prijímať. A nevôjte, aby som vám ešte povedal, že aby som, ja chcel povedať, ja najmenší z najmenších aj týmto našim novinárom. A chcem ich obraňovať
a obraňujem ich, kde môžem, pretože verím, že je to veľmi dôležité, že informácia je skutočne, musí byť slobodná, ale pozor, ja som videl, že aj vy občas tie informácie vy ste potrebovali a sú tu mnohí novinári, ktorí sú slobodní a cítia zodpovednosť túto novinári, ktorí majú nielen profesiu, ale aj etiku a morálnu integritu. Ale nie vždy je to tak. Existuje aj informácia, ktorá má slúžiť a hovorí, alebo sa nepovie celá, alebo zamlčuje mnohé dôležité informácie, údaje a nechá výjsť na povrch len iné, ktoré sú dôležité. Sú to informácie, ktoré len slúžia propagande. Alebo videli sme, že vychádzajú von aj krásne veci, úžasné, ale aj ten, sú takí, ktorí píšu dobré veci, ale vytvárajú službu, teda slúžia iným, teda na druhú stranu, oproti. A toto sa týka všetkých krajín Európskej únie. A prepáčte, majte trpezlivosť. No. Je to urgentný problém toto. Je tu málo času. My už meškáme v Európe. Mafie sú veľmi silné. A kto sú takí, ktorí ich nechce vidieť, ktorí sa nechcú identifikovať. A tu sa o tom hovorí, pretože tu zomreli naše deti. Ale je tu 28 krajín Európskej únie, a ktoré sú aktuálne, a v ktorých sú tisíce vyšetrovaní zločinov, skupín organizovaného zločinu a bojujú proti týmto zločinom a proti talianskej mafii, ktoré sú veľmi silné. 7 z 10 mafií v Európe pracujú alebo sú činné viac ako jednej krajine. Čiže 7 z 10 pracujú vo viacerých krajinách. A všetci spoločne sa zúčastňujú tohto čierneho obchodu s drogami, recyklácia peňazí, čiernych peňazí a iné kriminálne zločiny. A v podstate ich obraty tvoria 1% HDP, európskeho HDP. Neviem, či je to pravda, či nie, ale víť, aké sú činné tieto mafie, mafia, korupcie, organizovaný zločin. To sme o tom už tu hovorili. Toto je realita, o ktorej urgentne potrebujeme hovoriť, pretože organizácie zločinecké idú najviac tam, kde sú tie kontroly najmäkšie a najmenej prísne. A preto jeho treba hovoriť aj na legislatívnej úrovni. Prečo sú tam niekde krajiny slabé? Potrebujeme urobiť nápravu. Ale predovšetkým, možno, že vy to neviete, ale pretože nám to hovoria ľudia, ktorí žijú vo vnútri, že talianské mafie, ktoré idú do zahraničia, oni sa snažia byť neviditeľné, ale pozor, oni sú tie jedine, ktoré vznikli v rámci Európskej únie, čiže vo vnútri Európskej únie vznikali. A idú všade tam, kde je možné zarobiť peniaze. Takže veľmi jasne si musíme povedať toto
a tlačiť na Európu, lebo Európa bez normatív, bez zákonov riskuje sa stať nejakým len prekladiskom pre mafiu. Je dôležité mať taktiež kontrolu finančnú na európskej úrovni, pretože oni vlastne budú len presúvať peniaze z jednej strany do druhej. Musíme pretrhnúť tieto nite, ktoré by sú poprepájané jednotlivé mafie v jednotlivých krajinách a predovšetkým tieto finančné fiskálne raje sú krajiny, ktoré síce sa tvária, že sú v rámci konvencií zahrnuté, ale dovolujú, aby sa uskutočňovali tieto raje, aby dávali všetky podmienky mafiám, ktoré chcú. A čas rýchlo beží. Beží. A som veľmi rád, že štátny prokurátor republiky mi potvrdil, že po 5 rokoch skutočne začala pracovať alebo sa pracuje na vytvorení európskej prokuratúry, ktorá bude mať silné kompetencie, ale ešte je príliš veľká tá zodpovednosť alebo veľké pole, na ktorom musí pracovať. A dúfajme, že na európskej úrovni sa bude skoordinovať aj táto činnosť boja proti mafii na súdnej úrovni. Ale potrebujeme k tomu, aby bola skutočná vôľa dať sa dokopy v rámci jednotlivých krajín Európskej únie. Jedine potom to bude možné vykonať, lebo ak nie, ostaneme vonku. Na európskej úrovni musí byť viac pozornosti venovanej na ekonomickej kriminalite a finančnej kriminalite. Ale je potrebné tiež zharmonizovať jednotlivé národné zákony a normy. A je to našou túžbou, ale je na druhej strane aj akýsi realizmus zachovať, pretože vieme, že táto sieť, ktorá vychádza z Talianska, kde je viac ako 1600 organizácií zapojených, už majú svoje vlastne siete aj v celej Európe, v Južnej Amerike, ale aj v iných krajinách. A tu musíme aj my pracovať takýmto spôsobom. Musíme priamo sledovať krajiny, ktoré sú ešte akýsi rezistentné voči týmto kultúram, voči aj takýto práci súdov, ale oni musia povedať, čo chcú urobiť preto, aby túto našu cestu, ktorá nás čaká, sme ju zmenšili čo najmenej alebo skrátili. Je dôležité, aby sme dosiahli našu spoločnosť, slobodnú spoločnosť, ktorá pôjde na 4 nohách. Jednak prvé musíme byť v blízkosti našich rodinných príslušníkov, obetí, ktorým musíme pomáhať, ktorým musíme byť aj ekonomicky, ale aj sociálne. Je to naša povinnosť a je to dar, ktorý môžeme dať. A my sme začali aj tento jar pracovať na zákonoch, ktoré sa stanú aj našou činnosťou, aby bola nielen retorika. Po druhé, zákon o konfiškácii majetku mafie je veľmi dôležitý. A na tento zákon a jeho prijatie sme získali 1 000 000 podpisov občanov, ale ešte sme získali viac ako podpisy, že môžeme používať tento skonfiškovaný majetok na sociálne účely. Čiže majetok mafiánov sa stáva spoločným majetkom. Je to tisíce, sú to tisíce domov, všetko majetku, 17 000
rôznych parcelí a majetku nemovitosti nebolo ešte odovzdaných, ale napriek všetkomu 800 združení mohlo využívať tento skonfiškovaný majetok napriek byrokracie, napriek oneskoreniu, ale okrem toho sú je ďalšie úsilie, ktoré dúfame, že sa bude realizovať stále viac a viac. Ale vy chápete, čo to znamená. Že vila nejakého obrovského bossa mafie, obložená tým najdrahším mramorom vo svete, so zlatými kľúčkami na dverách, s kohútikmi zo zlata v kúpeľni. Vila sa stane potom napríklad detskými jaslami pre deti. To je víťazstvo štátu, to je víťazstvo inštitúcií, toho dobra, čo víťazí nad zlom. Konfiškácia je základom. Je potrebné zhábať všetko to, čo sa bolo zrealizované a vybodované s násilím, s krvi prelievaním, skorumpovaným a mafiánom, lebo tohto sa oni najviac boja. Toto je zbraň proti nim. Toto vlastne, na toto bol potrebný milión podpisov, ale nezabudnite na to. Za 5 rokov sme chodili do Bruselu, do Štrasburgu, aby sme požiadali Európsky parlament, aby sme žiadali o smernicu pre konfiškáciu majetku mafie v Európe a pre sociálne použitie. A v roku 2014 bola prijatá. 2016 ďalší krok dopredu bol uskutočnený. A teraz, aj keď sme mali, aj keď sme v krehky, sa stávame silnejšími, spájame naše síly. Nemôžeme to tak nechať. Musíme ísť ďalej. Musíme byť na blízku tým, čo sú masakrovaní týmto, touto mocou, ktorá chce všetko zničiť. Ktorá chce zničiť pamäť. Musíme byť blízky obetiam násilia, ich rodinám. Čiže konfiškácia ich majetku. A pre nás je veľmi dôležité, že spolupracujeme s univerzitami, so školami, so združeniami, lebo kultúra znamená prebudenie sa vedomia. Vedomie, sila vedomia je silou zmeny. Vzdelávanie a pre nás je veľmi dôležité aj budovanie nových škôl, nová generácia učiteľov. Teraz so štyrmi univerzitami spolupracujeme, aby sme dosiahli spoločne výsledky v boji proti korupcii. Ale je to možné. Ja očakávam, že aj univerzity tu, že sa spoja s univerzitami v Taliansku a že budeme zorganizujeme na túto tému nejakú peknú iniciatívu. Ale pozor. Ďalšou veľmi dôležitým pilierom, mnohoobrazne povedané, sú sociálne politiky. Čiže musíme byť silní, priatelia, aj keď stúpame na ceste smerom hore, ale stojí to za to kráčať hore. A nemôžeme zabudnúť, že nádej je buď všetkých, alebo to nie je nádej. Nikto si nemôže sám pre seba osvojiť, privatizovať tú nádej. To je veľmi dôležité. Nádej musí byť spoločná. Ja 11. novembra 1972 som bol vysvetený za kňaza jedným biskupom, ktorého som oslovoval otec, a moji priatelia, čo boli pri mne. Bolo to veľmi dôležité. Pre mňa to bolo veľmi dôležité. 11. novembra, že som bol vysvetený za kňaza. A chcem žiť s týmito otcami, s tými matkami týchto obetí. Chcem spolu s vami prežívať ten záväzok, túto nádej do budúcnosti. Grazie, Don Ciotti. Veramente... Ďakujem, Don Ciotti, skutočne máte. Don Ciotti má obrovský potenciál, aby ukázal na tie pokrytectvá spoločenské, politické, ekonomické. Európska únia, európske spoločenstvo,
musí vyriešiť veľký problém, problém zákonnosti, lebo čiže lebo teraz úplne exploduje pašovanie drog, zámorné spoločnosti, potom aj tie daňové raje v rámci Európskeho spoločenstva, potom pranie špinavých peňazí a bez spoločnej zákonnosti nič nedokážeme, lebo ináč novinári, ktorí pracujú pre verejnosť, nebudú mať, budú mať ťažkú situáciu, lebo všetci podliehame riziku, pokiaľ dávame, strkáme nos a ruky do špinavých záležitostí. Preto boli zavraždení Jan a Martina, ako aj Caruana Galizia a maska novinárka. A teraz trochu pozornosti, lebo bude hovoriť pani advokátka Enza Rando, číslo 2 z organizácie Libera. A Enza Rando bude hovoriť o všetkých oblastiach mafie. Je to veľmi dôležité, lebo bola figurovala na procesoch, bola advokátkou a išlo to o kultúru, o ochranu vlastne tej strany, ktorá postihnutej strany, áno, Libera je občianskou stranou v procesoch, áno, lebo ja som bola napríklad napadnutá a zbytá jednou ženou, ktorá bola odsúdená za mafiu a Libera ma nenechala samu, bola mojou oporou vedľa mňa. A teraz odovzdáme slovo pani advokátke Enza Rando. Pre mňa je to veľké šťastie a je to pre mňa cťou, že tu mám, že tu sú príbuzní Jana a Martiny. Keď som sa s nimi stretla dnes ráno, hneď keď sme sa pozdravili, videla som v ich pohľade tú obrovskú bolesť, ale zároveň aj obrovskú dôstojnosť. A tú dôstojnosť som videla v očiach všetkých príbuzných rodín obetí mafie. A keď nejaký novinár, zabitý mladý človek, mladý novinár, ktorý hľadá, báda, sú zabité aj práva. Právo na slobodné právo na informácie, ale aj pravidlo, aj právo byť informovaný. My máme právo byť informovaní. Informovanosť musí byť slobodná a vďaka informovanosti si zvyšujeme naše znalosti. Môžeme povedať nie proti mafii. Je tu aj môj prezident, môj organizácia. Rada by som vám porozprávala o ceste, ktorou sprevádzame príbuzných. Vieme, že oni, čo to znamená izolácie. Vieme, potom, keď stratia niekoho drahého a cítia sa sami, my nemôžeme zabezpečiť, musíme, aby nich sa necítili sami rodiny, obeti. My ich zoberieme za ruku a vedieme ich na ceste dopredu, sprevádzajú ich na každému kroku, lebo ide o ich dôstojnosť a ide aj našu históriu. Chcem byť blízko aj mojim kolegom, ktorí budú musieť byť blízko nich a blízko aj obvinených. Čiže keď sa bude konať tento proces, nezabudnite, že procesy sú veľmi delikátne a ide tu o moc. Prečo? Chcela som vám porozprávať o skúsenosť náš Libery ako združenia. Práve preto, že Libera, ako už povedal Don Choty, náš prezident, je to prvou nohou byť, to sú tie tí príbuzní, obeti, príbuzní, príslušníci rodín mafie. Čiže tá chvíľa, keď sme v ich blízkosti, chceli sme, aby neboli sami v tej chvíli, aby sme boli pri nich, aby sme im rozprávali. Chceme, tieto ľudia tiež majú svoje sny. Napríklad bol to sen Jana a Martiny o čistom Slovensku, o čistej zemi, bez korupcie, bez mafie, aby boli spolu. Čo to znamená pre nás ako pre združenie? My sme chceli, aby sme boli pri nich, pri týchto obetiach,
vo chvíle, keď sú na procese, keď vypadajú na procese, nikdy nemôžeme na procese, na súdnom procese v aule nechať tých príbuzných samých. My v Taliansku veľmi často máme procesy, keď obvinení majú veľmi veľa advokátov a my vlastne potom musíme byť na tej druhej strane. Napríklad v Taliansku bol zabitých 10 novinárov a dnes sú tisícky novinárov, ktorí sa vyhráža. Aj to je veľmi, veľmi dôležité. Napríklad keď je mladému novinárovi sa vyhrážajú, musí byť chránený. Čiže musíme byť silní v rámci procesu. Čiže proces je niečo, kde sa hľadá pravda. Právo na pravdu by malo byť zapísané v našej ústave. Nie len na spravodlivý proces. Máme právo na pravdu. A treba dať. My sme vždy zvyknutí, že aj univerzita vlastne musí vstupovať do tohto procesa. Prečo? Kto je vlastne tá postihnutá strana? Diciamo anche quello che ci stava consentendo insieme giornaliste Martina. Vania. Martina perché mi stava accanto. Prečo zomrela Martina? Lebo bola blízko a ona poznala pravdu. Čiže musíme byť v blízkosti, musíme byť protagonistami a zabezpečiť právo na pravdu. Nemôžeme spraviť niečo iné. Čiže advokáti rodín, postihnutých rodín, oni majú svoju nezávislosť, hľadajú pravdu a nedajú sa skorumpovať, nedajú sa zastrašiť, hľadajú, je dôležité. Existuje ako keby sociálna kontrola celého procesu. Proces je niečo, čo sa nás týka, to hľadanie pravdu. Aj osud Jana a Martiny sa týka nás, týka sa tejto krajiny, týka sa nás všetkých, lebo vďaka pravde môžeme pochopiť, že či táto obrovská obota bude mať význam pre budúcnosť. Čiže na procesoch chceme byť, aby sme boli pri nich, lebo rodiny príslušní tých obetí sa cítia sami a cítia sa osamotení. A práve na tom mieste, kde sa hľadá pravda pre ich drahých, tam je potrebné, aby niekto bol s nimi. Preto si oni si uvedomujú, že by sa už nič také nemalo stať. Musíme im pomáhať, aby sa necítili sami. My máme združenie, ktoré sa volá Libera. A do našich stanov sme si dali, že sme združenie, ktorá chce bojovať a ktoré chce vytvoriť určitú alternatívnu spoločnosť voči mafiu. Samozrejme v našich nástrojoch, legislatívnych nástrojoch, tieto nám umožňujú, že môžeme mať takéto združenie. My môžeme byť občianskou stranou. Čo je občianska strana? Je to aj spoločnosť. Je to tá dobrá spoločnosť, ktorá môže niečo vybudovať. Je to musíme byť krajinou bez mafie, lebo mafia, korupcia, ako už povedal pán prokurátor Čoty, lebo mafia nám kradne zdroje, poškodzuje nás, kradne nám nádej. My sme vlastne aj tou zranenou stranou, postihnutou stranou a tu na Slovensku vlastne tými, ktorí trpeli a znášali tú mafiu. Mafia ochudobňovala toto územie a my sme teda tou poškodenou stranou a preto musíme ísť s občianskou stranou v procesoch. Tí, či sú vyšetrovaní, obvinení z podvodu, z korupcie, zo spolupráce s mafiou, ty si poškodil spoločnosť, občianskú spoločnosť, dobro tejto občianskej spoločnosti. A preto v našom súdnom procese vlastne bolo poškodené právo rovnosti a preto to rieši proces, lebo máme samozrejme naše súdnictvo, máme dobré zákon proti mafiu, ako povedal pán prokurátor.
vlastne sme bojovali, vybojovali krvou, krviplievaním tento zákon. Čiže my sme na procese a my hovoríme to v tvárou v tvár korumpovanou a korumpovaným a mafiánom. My sme poškodená strana a máme právo žiadať vás, čo ste nám spôsobili tú újmu, aby ste za to zodpovedali. Čoho sa boja? Čo najviac znepokojuje tých korumpovaných a mafiánov? Oni chcú byť neviditeľní. Oni majú strach, že sa niečo dozvieme, že sa pozrieme do jadra veci, že sme proti ním, že sme vo väčšine proti ním. To ich znepokojuje. A preto sme vytvorili niektoré projekty so školou, s univerzitou, ako je dôležité vedieť, aby sme povedali aj viac, lebo celé spoločenstvo poškodzuje mafiánska organizácia. A preto sme vytvorili projekty a v každom procese, na každý proces privedieme aj nejakých občanov konkrétneho územia alebo žiakov škôl od severu až na juh. Vytvoríme teda vlastne na celom území kompetencie. Na začiatku je to kuriozita, zvedavosť a vlastne je to veľká vec, keď sú nejaké procesy s mafiou, to sú také špeciálne procesy, sú to procesy, kde veľa tí mafiáni priamo teda žili aj na tom území a sú poznáni obyvateľstvom. Čiže musíme vytvoriť veľkú sílu, byť blízko pri prokurátoroch. Prokurátori niekedy majú 300 obvinených, alebo sú to aj advokáti občianskej strany. A my sa teda musíme vychovávať mladých ľudí, vychovávať ich na to, čo my voláme proces. My sme tých mladých ľudí vedieme na tieto procesy a potom on sa vidí, ten príbuzný tých obetí sa cíti objímaný tými mladými ľuďmi, čo s nami prídu na proces a potom aj tá bolesť je spoločná. Oni vždy hovoria, že aby bol spravodlivý proces, ale na to, aby bol spravodlivý, musia byť svedkovia, aby sa dali, aby vlastne došlo k spravodlivému procesu. Musí mať spravodlivý proces, aby bol ten obvinený odsúdený. Čiže všetci občania musia venovať tomu záujem. A to vadí mafiánom, aj korumpovaným, keď vidia ten veľký záujem. Preto ja sa domnievam, že my musíme byť prítomní na týchto procesoch a preto čo máme spraviť. Nebolo to jednoduché robiť to v Taliansku. Ja jeden z prvých procesov, čo som zažila ešte ako študentka na univerzite, bol to mladý novinár, ktorý bol zabitý. Bol to v 78. zabitý na Sicílii, mladý človek. On hovoril, že proti mafii treba bojovať krásou. A jeho mama bola sama, ktorá bola v tom procese. Ja som si pohovorila, ako je to možné, že táto mama, ako to, že ona je tam stále sama, tam sedí, ale dôstojne tam sedí, starne, ale vždy na každom procese bola prítomná na verejnom zasadnutí. A preto som spala, treba sprevádzať také všetky mami, všetkých matky a otcov, všetkých tých, lebo oni niečo, po niečom pátrali. My sa pýtame, prečo zabili novinára, lebo hľadá pravdu, pátra po pravde. A veľmi často niektorí sa len také povrchne bádania robiť. Preto je dôležité, keď niekto ide do jadra veci. Čiže musíme spolupracovať s univerzitami, ako hovoril Don Čoty, a hlavne právo, ale aj iné univerzita. Ďalšie profesie, kde dochádza tiež, lebo musíme bojovať proti mafii. Čiže oni potrebujú tiež profesionálov, mafia im dá silu. Ale je potrebné, aby profesionáli povedali nie mafii, aby išli proti mafii. Preto je veľmi dôležité školiť vo všetkých univerzitách notárov, ekonómov, právnikov.
aby vedeli, čo je to vlastne, akú újmu spôsobuje táto mafia. Sú to zločinecké organizácie. A nemôžeme byť lahostajní voči nim. Nemôžeme mať nezáujem. Treba pochopiť. Oni sa už z územia, ktoré pochádzajú, sa presunuli do celého Talianska, do Európy, do rôznych krajín Európy. A preto je veľmi dôležitá rola univerzít, rola školy, škôl, lebo tí mladí ľudia, čo idú na proces, nám vždy povia, akýkoľvek zamestnanie buď vyvíjať, ale nikdy ma nikto nezrazí na kolena. Lebo keď vidíš, ako funguje mafia, a musíš potom si budeš chrániť viac, ale keď to pochopíš, to riziko svoje územie, lebo ho máš rád. Musíš mať rád svoju komunitu, svoje územie, ale treba to aj učiť, treba to aj podávať ďalej, treba to aj ostatným pochopili, lebo máme územia úplne zaplavené mafiou a musíme mať schopnosť, aby sme mali nástroje, aby sme mali účinné nástroje. Máme znalosti. My v Taliansku máme dobré nástroje proti mafii. Máme napríklad ochranu svedkov, ochranu obetí. V niektorých krajinách to ešte neexistuje. Ochrana, starostlivosť o obete. Obete sú ľudia, ktoré snášajú újmu a komunita teda sa musí o nich postarať. Čiže ochrana obetí znamená, že musí byť dobrá legislatíva. Čiže kto oznámi nejakú mafiu, alebo kto je svedok, bude chránený štátom. Máme potom ďalší zákon pre ochranu vlastne aj rodinných príslušníkov mafie, pokiaľ idú oni vystúpia proti mafii. Čiže musíme byť v blízkosti týchto ľudí, ako som hovorila aj s advokátmi, ako advokáti hovorili, čo sa snažili spraviť, aby našli pravdu pre spravodlivý proces, akú zodpovednosť cítili pri tejto vražde Jana a Martiny. A títo advokáti tiež nemôžu byť nikdy sami. Treba stále, aj advokát musí niekedy povedať, musí niečo odhaliť, fakty, korupcie. A to sme mali aj v Taliansku také situácie. Preto je veľmi dôležité spolupracovať, byť spolu, lebo potom vytvoríme taký front zákonnosti, zodpovednosti proti mafiám. A to sme dlžní tým, čo stratili život. Ja sa domnívam, že každý z nás musí bojovať a musíme to zobrať, že niečo, čo sa nás týka. Ja si nikdy poviem, až ak mne mafia nič nespravila. To neznamená, že sa nás to týka, len keby nám zabili príbuzného, ale to, že ublížili niekomu v našej komunite, v našej spoločnosti a vo chvíli, keď sa mafiáni nachádzajú na našom území, sú občania, niektorí majú strach. A čoho sa bojí mafia? Dobrej politiky. Ale dobrá politika, je veľa politiky, ktorá nie je dobrej, ale máme aj dobrú politiku, o ktorej sa nehovorí. Musíme to prevrátiť. Musíme hovoriť o tých pozitívnych veciach, ktoré posilňa ten front proti mafii. Každý z nás musí zohrať svoju úlohu, lebo a tak oslabíme mafiu, lebo budú, keď uvidia našu slabosť, budú silní, ale keď preto nemôžeme byť nevšímaví, indiferentní, lahostajní. Je to samozrejme, niekto z mojich kolegov hovorí, niekedy ja očakávam od súdnictva, že bude hľadať pravdu. A niekedy zase advokáti zase ochraňujú sa advokátmi mafiánov, ale právo na zastupovanie má, samozrejme, to zaručuje ústava. Ale pravidlo, zákon, právo na pravdu je základom. Nie preto, že niekto za to položil život, ale pretože je to našou povinnosťou. A je aj veľa tých,
ktorí ešte žijú, neboli zabití, ale sú, vyhráža sa im, sú zastrašovaní, sú prestrašení. Jeden mladý novinár. Vypadol zvuk. Na severe Talianska tiež bol taktiež ohrozovaný. Potom mali sme ďalšieho v Kalabrii, ktorý bol aj dokonca zabitý. A tento chlapec, on začínal vlastne tiež odhaľovať prepojenie severnej Ndrangety s ďalšími organizáciami, mafiánskymi organizáciami a písal o tom. A teda snažili najskôr cez politické nejaké prepojenia o tom hovoriť, ale nebolo, nedokázal dosiahnuť žiadne výsledky a tak sme začali hovoriť o tom my. A teraz súdnictvo vlastne v tomto prípade začali sudcovia ho ochraňovať, dostal sa pod ochranu. Ale on, viete si predstaviť, aký úžasný strach mal v rámci tohto procesu. A my sme sa snažili v rámci neho teda byť mu blízky, aby ten prekonal tento strach. Existuje teda asociácia žurnalistov a novinárov, teda aj oni, ktoré musia stať pri ňom, aj oni musia byť na tej strane pravdy a musia proste napomáhať proti, v boji proti korupcie a aj s tým, že budú podporovať svojich kolegov, že budú stáť na ich strane. Môžeme povedať, že sú to procesy hrozne veľmi dlhé. Je tu veľmi veľa ľudí, či sú to ženy, deti, policajti, ktorí sú ohrozovaní takýmto spôsobom. A my sme napríklad prvý deň, teda prvý jarný deň vyhlásili vlastne za deň, kedy si pripomíname takéto obete a ohrozenia. A chceme poskytnúť vlastne aj, alebo hovoriť o týchto obetiach, vymenovávať ich každý rok, aby sme hovorili o našej histórii a o tom, čo sa deje. Ďakujem pani advokát Karando za to, že ste nás voviedli do týchto konkrétnych problémov, pretože ochrana obeti a ich rodinných príslušníkov je jeden z tých pilónov veľmi, veľmi dôležitý v boji proti mafii. A preto aj teraz by som chcela uzatvoriť túto časť jedným veľmi krátkým môjim príhovorom. Pretože chcel by som hovoriť o Antonino Vadala, pretože nemôžem to nehať len tak, pretože aj on nám písal Jan Kuciak. Na začiatku by som chcela povedať, že dnes máme, už sme hovorili o tých základoch, o tom, že vzniká nejaký dobrý základ pre spoluprácu. Aj ako povedal už štátny prokurátor, že bol na generálnej prokuratúre a že aj pozdravoval svojich kolegov a chcel týmto tak nejak podporiť a ponúknuť im výmenu, spoluprácu v rámci výmeny údajov a informácií. Ponúkol spoluprácu s univerzitami, s univerzitou v Miláne, ktorá je tiež tu zastúpená, a aby prijala alebo vytvorila nové prvé kontakty a práve v boji proti kriminalite. Potom chceme spolupracovať aj ako my, ako spoločnosť alebo asociácia Libera s organizáciami v Bratislave. Chceme vytvoriť aj zapojiť teda do tohto rodiny, ako rodina Kuciakových alebo Kušnirov, ako aj ďalšie iné rodiny a zdravé rodiny, ktorých je veľmi veľa na Slovensku. A zajtra o tom budeme ešte veľa počuť. A preto pozor dávajme jejich. Sú tu malé, ale veľmi dôležité veci, povedať, ktoré má pravdu pán Čoto, že sú tu advokáti, ich práca. Je tu ale aj bolesť rodičov Martiny a Jana, ktorá už rok pretrvá viac ako rok a vieme, že sa to týka nielen ich, ale aj ďalších novinárov ako malckej novinárky
A toto všetko chceme, o tom všetkom chceme hovoriť. A tu sa nechcem zastaviť ani pri tomto. My musíme vytvoriť akúsi synergiu a musíme výjsť von z individualizmu a prepojiť sa navzájom, aby sme my sami vydávali tú správnu energiu. A my sme tu na to teraz, aby sme začali túto spoluprácu a dali jej budúcnosť, aby sme vytvorili novú cestu. Je tu však akási čierna diera, na ktorej potrebujeme pracovať, alebo objasniť, ako je možné, že Nino Vadala, ktorý emigroval ešte v 90. rokoch z Talianska, prišiel na Slovensko a on mohol si vytvoriť vlastné impérium firiem, mnohých firiem od energetiky, agrikultúra, poľnohospodárstva a iných, bez toho, aby bol vôbec nejako rušený vo svojej činnosti. Pretože Vadala bol kamarát Ndrangety. A to sú firmy rôzne, ktoré už o ktorých o niečo vedela aj náš región Reggio Calabria. A teda pozor, sú tu ešte otvorené niektoré aj vyšetrovanie. My nemôžeme hovoriť len a o čom teda môžeme hovoriť o smrti Jana a Martiny, ale v posledných ďalších vyšetrovaniach ešte sme nedokončili vlastne aj ďalšie obvinenia, ktoré sa pripravujú. A sú ale ešte, čiže nemôžeme zabudnúť aj na toto, pretože ja som veľmi pozorná aj voči testamentu mojich kolegov, ktorí tu zachovávajú. Toto je akýsi akoby testament Jana, ktorý tu nechal. Bol tu nejaký Vadala, ktorý bol vlastne prepojený na Ndrangheto, pretože tu bola nejaká Maria Trošková, ktorá mala prepojenia zase na Fica, za predsedu Smeru, a začal o tomto hovoriť, alebo ešte to písať ešte v roku 2014. A hovoril o tom, ako táto mafia tu vznikala. A hovoril aj o tom, ako bolo prepojená Trošková s Vadalom, a o tom hovorí od roku 2015. Čiže už vtedy mala vlastne vzťahy s vysokými predstaviteľmi tohto štátu a moci. Čiže kto ich dal vlastne, objavili Vadalu a Troškovu? Vlastne Trošková sa stala akosi asistentkou pána Fica a okolo Vadalu zase vznikala určitý tá skupina ďalších mafiánov a on tu vieme, že už od roku 2014, ktorý bol s bol vlastne tiež sledoval Vadalu a pretože jedným tajným agentom z Talianska a snažil sa zistiť, čo tu vlastne deje, pretože vieme, že Nino od roku 2006 bol hľadaný prokurátor alebo v našej polícii od roku 2006 a vieme, že pracoval pod tacom v Taliansku a vieme, že aj prišiel na Slovensku. A chcel sa tu skryť pred talianskou políciou na Slovensku. Potom, ako bol odsúdený, potom, 6 rokov potom, čiže už v roku 2012, Vadala sa vlastne odfotiť s Viktoriou a Robertom a chcel ukázať sa, ako on má, aké má on vzťahy tu na Slovensku. A ja som zistila pre TG1, aké má vzťahy vlastne tu na Slovensku, vlastne ešte z roku oficiálne prepojenie v roku 2013 s určitou Maškovou. A vtedy písala aj požadovala naša polícia talianska o informácie zo Slovenska. To, čo pre mňa je škandalozne, že tá slovenská polícia
le stesse conclusioni 5 anni prima mohla o tom vedieť a už 5 rokov predtým, ako o tom písal Jan a Jan, teda pardon. Čiže tak slovenská polícia, ako aj Jan, písal, ktorý písal o Nrandine, ktorý o Vadalovi teda, ktorý bol prepojený aj s mafiou, ktorý hovoril o obchode s kokainou, o vzťahoch s políciou, o podvodoch eurofondami, toto všetko. A taktiež písal o colníkoch, ktorí pracovali pre Vadalu. Kto vlastne zahmlieval tieto vzťahy? Kto ich prikryval? Kto bol ešte nad tým? Kto zakryl túto hypotézu kriminality alebo tohto zločineckého činu? Môžeme hovoriť, že už od roku 2013 slovenská polícia o tom vedela, ako aj tá talianska. Ale kto zastavil toto vyšetrovanie? Pýtam sa. V určitom bode však musíme sa dozvedieť pravdu. My predsa nemôžeme ísť ďalej, lebo život Jána sa zastavila práve aj pri vyšetrovaní alebo skúmaní tohto faktu. Bol tu niekto nad tým, kto zastavil vyšetrovanie. Šéf polície, policajného zboru Gašpar povedal, že polícia nevedela nič o Ndrangete na Slovensku. Je to hanba. Písal dokonca Interpol ešte v roku 2018. Je to čierne na bielom a ja môžem to dokázať ešte v roku 2018. Teda uvažili sme, bola to vlastne prokuratúra Benátska, ktorá dala, vlastne, ktorá dostala Vadalu do väzenia a odsudila 9 rokov a 4 mesiace práve pre šírenie a teda predaj drog. A teda Jan mal naozaj pravdu. A môžeme povedať aj o korupcii vedel, koľko zaplatil, 1 milión eur práve a za kontakty, ktoré mal na ministerstve vnútra, v tajných službách alebo na celniciach, a ktorému pomohli v tejto činnosti. Potom som počula, že pán premiér Pellegrini požiadal o šetrenie vo vnútri týchto činností, týchto orgánov a mesiac až po tom, ako sa uskutočnia táto vražda. Až mesiac po, teda, páni, dámy a páni, je potrebné túto legálnosť si žiadať. Nás zaujíma, aby aj Slovensko bolo legálne, aby bola krajinou otvorenou legálne, pretože súčasťou Európy. Spolukráčame do budúcnosti a mňa je aj mojim záujmom, aby zákonnosť sa dodržiavala aj tu na Slovensku. Je veľmi ľahké len o tom rozprávať, ale sedieť na svojich stoličkách, ale my musíme ísť ďalej. Kto napríklad zastavil vyšetrovanie Vadalu? Kto nechcel, aby sa toto vyšetrovalo, že on spôsobí na Slovensku? Ale prokurátora Reggio Calabria o tom ešte, teda, ešte vyšetruje aj tieto. Kto zodpovedá za tie smrť Jana a Martiny? Kto ich nechránil? Jan predsa žiadal o ochranu. Je to predsa jeho, aj bolo jeho právo. Predsa bol ohrozovaný. My musíme, kto chránil Vadalu, musí tiež zaplatiť svoju cenu. Toto je demokracia, ktorá je v Európe, lebo je zaplatená je krvou Jana Martiny. A preto my musíme vrátiť spravodlivosť im za smrť Jana a Martiny, ktorí boli v podstate v zozname mafiánov, ako je Kočner napríklad. A tiež je veľkou hanbou, kto ho kryl. A Jan Kuciak bol a je a zostane našim
stĺpom správnej, pravdivej žurnalistiky. A niekto musí odpovedať aj na jeho otázky. Inak by to bol to zostal len narkoštát, táto krajina. A to je veľmi dôležité. Kto zastavil toto vyšetrovanie. Pred týmito dvomi vraždami bol iný tento svet. Zakrývali sa vlastne obchody s týchto drogovými pašerákmi. Ale je dôležité, aby aj tu vznikol boj proti mafii. Potrebujeme sa zobudiť, začať túto činnosť. Požadujme vlastne aj zákony boja proti mafii. Tak, ako to požadovala Daphne Caruana Galizia. A tak, ako to, keby táto existovala, možno, že ich život a Jana Martini by nemuseli byť zhasnúť. Teda vieme, že nedostaneme istotu úplnú, ale chceme a žiadame istoty, aspoň legálnosti, zákonnosti. A máme mnohé otázniky, na ktoré žiadame odpoveď. Určite ju nedostaneme dnes, ale ešte chcem jednu vec povedať. Dnes ja sa naozaj cítim, ako keby som bola v malom dome v Európe. Potom, ako som ja zistila to, čo som zistila, tak som tiež dostala vlastne cez Facebook aj vyhrážanie sa doslova smrťou. Ja som to vlastne ohlásila, nahlásila hneď a toto vyhrážanie prišlo zo Slovenska. A dostala som odpoveď, a teda ohlásila som, že cez Facebook som dostala jak z Malty, tak aj zo Slovenska vyhrážne maily alebo vyhrážne odkazy, a čo je veľmi nepríjemné. A preto ja som aj povedala, idem to nahlásiť. Aj naozaj sa vedie vyšetrovanie v týchto prípadoch. A vidíte, že ja som tu, ja sa neskrývam, ja som s vami. Ringraziare tutti. Ancora due minuti di attenzione. Poďakovať všetkým, ešte dve minúty pozornosti, lebo musíme odovzdať jednu vec rodina Kuciakovej a Kušnírove zo strany Liberi, zo strany Don Ciotti, z mojej strany. A predtým, ako sa pozdravíme a rozlúčime a uvidíme sa zajtra. Zajtra príde veľmi dôležitá kapitola o ochrane záujmov a práv našich farmárov. Sú tu kolegovia z rôznych dôležitých denníkov, týždenníkov. Niektorí z nich boli zastrašovaní, vyhrážalo sa im. A by som poprosila Don Luigi, prosím vás, a rodiny, aby sme mohli odovzdať dve pamätné medaily, tabule. Povstaňme, aby sme vzdali úctu Jánovi a Martine, lebo napísali sme tu prvá medzinárodná konferencia proti všetkým mafiám na Slovensku v Trnave. Ján Kuciak a Martina Kušnírová, hrdinovia za pravdu a spravodlivosť od Luigiho Ciottiho, od Dona Ciottiho, od Marie Grazie. Čiže ďakujeme Zlata pre veľkú Martinu a Jan.
Ďakujem vám všetkým za trpezlivosť. Sme si istí, že sme položili základný kameň spoločne, zajtra budeme pokračovať a potom budeme ďalej pokračovať stále navždy. Ďakujem, ďakujem všetkým. Buona sera. Dobrý večer. Čo máme? Ešte jednu.